Zdravím vás, vítajte na kanáli, aby si vedel. Tento kanál sa už tradične zaoberá organizovaným zločinom na Slovensku, ako aj v Čechách, od jeho histórie až po súčasnosť. V tomto videu si povieme niečo o významnej osobe východoslovenského organizovaného zločinu v 90. rokoch. Bol kontroverzný svojim životom a bola veľmi zaujímavá a švastinujúca jeho smrť, alebo teda záver jeho kariéry, ako dopadol a ako skončil. Dozviete sa takisto, či sa mu podarilo v Rakúsku ukradnúť Ferrari, ktorý dvaja jeho komplici a celoživotní priatelia ho zradili a vďaka tomu dopadol tak, ako dopadol. Robert Holub bol veľmi inteligentný chalan, pochádzal zo spiského podradia z normálnej rodiny. Jeho rodina bola hudobnícka, čo v tej dobe a vlastne aj teraz predstavovalo troška vyšší štandard. Jeho mama mala 4 deti a všetky mali stredoškolské vzdelanie, takisto aj Robert Holub. Vyštudoval na Účenovke stavebnej v odbore tesár. Robert bol na základnej škole veľmi vzorný a až do vysokého ročníka mal veľmi dobré známky. Ministroval v podstate celé detstvo a v tej dobe hovoril, že chce byť kňazom. Miestný pán farár mu hovoril, že mu s tým pomôže. Samozrejme z tejto cesty v puberte ustúpil. Neskôr išiel na vojenčinu, kde vydržal asi pol roka a pre chorobu sa dal vypísať, pretože mu no to veľmi nelákalo bol veľmi elegantný, vždy sa vkusne obliekal a potrpel si na tom, ako pôsobí. Bol čistotný a svetkovia aj všetci ľudia, čo ho poznali, hovoria, že bol neuveriteľné priateľský a veľmi bol taký ako štedrý. Nebol skupý ani na peniaze, ani na slovo, ani na srandu. Čiže bol v kolektíve veľmi obľúbený. Dôležitý fakt je, že nikdy nepil, nikdy nefajčil, nikdy nefetoval. Je o ňom známe, že si podnikoch na diskotékach obednával mlieko, čo si všetci s ním robili srandu. V kaviárne Kapučino dával celé dni a obednával si tam v kuse iba čajík. Už vo svojej puberte začal športovať, robil karate, kde sa dostal dosť vysoko a neskôr trénoval ešte aj dorast. Takže títo mladí chlapci k nemu zliadali a jeho to veľmi bavilo ich trénovať. Úprednosťou mal vždy bytku pred zbraňou, Nebol to taký ten človek, ktorý presadzal svoju agresiu zo zbranou v ruke, no pesnému súboru sa nikdy nevyhybal a protivníkovi sa vždy postavil čelom. Najradšej riešil nejaké spory alebo konflikty z očí v oči, alebo ako sa hovorí, na ferovku. On si našiel miesto ako kotolník v bytovom dome, kde samozrejme neskôr už sa pohybovalo okolo vexlákov a miestných takých zlodejičkov a tých prvých ľudí, ktorí už cítili, že sa niečo deje, že tá revolúcia už naberala spát, on sa už okolo nich motal, priúčal sa tomuto remeslu a nebavilo ho stať v tej kotolni, tak si nakoniec začal platiť človeka, čo tam bude robiť aj za ňo. A vymyslel to tak, že bol v podstate aj zamestnaný, chodil do práce, práca sa robila a na druhej strane on sa mohol poflakovať po vonku v kruhoch týchto ľudí, ako sú vexláci okolo hotela Slova a podobne. Jeho matka sa dozvedela, čo vlastne robil celé tie roky až po jeho smrti. Aj to nechcela vôbec veriť tým ľuďom, čo jej to povedali. Mal luxusný dom vo Vajkovciach a on ju tam nikdy nezobral. Býval tam so svokrovcami, no vlastných rodičov tam nikdy nezobral ani len na návštevu. On sa tedy dal dokopy s Lojzom Kronkom, čo bol kamarát, s ktorým vyrastal od úplného detstva. Sa stretávali už na škole a podobne. Potom sa dal dokopy ešte aj s Petrom Krupom alebo Laci Ivanískom, s Lojzom chodili neskôr po Československu a vykradali klenoty a starožitníctva. Chytili ich v Čechách, odsudili ich naše za pol roka po nejakom dlhšom procese, ešte za toho bývalého režimu, sedieť ich dali na Slovensko a v tej dobe akurát prišli amnestie, čiže odsedel si z toho niekoľko mesiacov a hneď bol na slobode. Na prelome týchto rokov uradoval v Košiciach prezotelom Slován a velil týmto vekslákom tzv. Čačo, to bol akýsi ich vodca alebo vedúci. Hovoril im, čo ako majú robiť, kto čo ako rozdieloval úlohy a dával už tedy aj kšefty malým zlodejičkom a dával im tipy, kde čo ako ukradnú a zobrať. Samozrejme, zo všetkého mal svoj profit. Po návrate z basy prišiel holub do stretu aj s týmto chlapom a to takým štýlom, že keď chceli ísť do hotelu Slován, on ich nepustil. Bola tam nejaká slovná potička, roztržka, No a začala sa bitka. Čačo vyťahol ho zbraň, ktorá sa mu zasekla. To holuba ešte viac rozúrilo, pretože on veľmi rád používal holé ruky alebo len také obyčajné nástroje a nie takéto zbranie. Čačo pred nimi začal utekať hore schodmi a oni ho začali naháňať. Stretli sa až na streche, kde ďalej pokračovala bitka a po ceste sa ešte holubovi podarilo vyťahnuť železnú tyč z koberca, ktorý bol na prízemí. No a začala sa strela sa mela. Personál medzičasom už vtedy zavolal policiu, keď počuli majáky, tak sa všetci rozprchli. Dva týždne na to Čačovú hlavu našli v smetnom koši. To sa ale vôbec nepripisuje holubovi alebo jeho kumpánom. Košice boli teda na chvíľu bez akéhosi bossa, toho uvádzaného Čača. No a túto príležitosť vycítili všetci privrženci tohto vtedy ešte len veľmi malého a začínajúceho podsvetia. Robert Holub dal dokopy partiu prvých nejakých ľudí, v ktorej bol Ivanisko, ten neskôr kolárika, ktorý prišiel z basy v Polsku, sedel tam za krádež, bol úplne na mizine. No a cez tohto Ivaniska sa dostal k Holubovej partii. Založili prvý základ, asi 3-4 chalani, takej organizovanej bande a začali predávať pančovaný alkohol, pašovať cigarety cez hranice a pomáhať s ich predajom. Dovážali cez hranice zahraničné oblečenie, elektroniku, po ktorej bol veľký dopyt na prelome týchto rokov. Ľudia túžili po západných veciach a oni vycítili príliš to, že im to môžu dať, takže oni to zahraničí povedzme lacnejšie nakúpili, toto drahšie predali. Cigarety prepašovali z Ukrajiny a Alkohol ponúkali podnikom barom, ktorý bol ešte aj za dobrú cenu a ešte aj pančovaný. Jedného dňa ale Cíva člen tejto kamaradskej bandy, prišiel na nabliskanom Volkswagene Golf. Sedeli pred tradičnou kaviarňou, kde lovili vysedávať Karpán, no a tam sa predvádzala na tomto aute. Všetkým sa to hneď páčilo, všetci boli z toho úplne ako hotoví. Veľmi sa páčilo to auto aj holubovi, povedal, že hneď ho kúpi, hneď ho berie do toho tam prišiel Alois Kromka a ten bol z unesený ešte viac. Povedal, že aj on má o ňom záujem, tak nakoniec si ho kúpil ten Alois Kromka. Tento Ivanisko im povedal, že tam, kde bolo toto auto, je viacero pekných aut a má kontakt, ktorý im vie zabezpečiť nové značky a nové kľúče. Vlastne je toto kradnuté auto ako keby zlegalizovať, že je to jednoducho dohodiť. Alois Kromka chodil po Košicach, po Prešove, po celom kraji na tomto aute, ľudia sa otáčali. Nakoniec prišiel za nimi veliteľ tamojšej policie a povedal, že chce presne také isté auto. Nech mu ho jednoducho prinesú a že on si ho už zlegalizuje. V spolupráci s týmto Ivaniskom nakoniec to auto priniesli, Policajt ho zlegalizoval a oni zarobili prvých 100 tisíc korún. A začala sa veľká éra kšeft s autami. Košiciach spoznal Juhoslovanov, ktorí ich naučili kradnúť najnovšie modely týchto aut. Postupne si prenajímali a zabezpečovali sklady a garáže takmer po celom území Slovenska. Vyvážali auta dokonca do zahraničia. Obenávali si u nich auta skorumpovaní policajti, ktorí túžili sa voziť na západných značkách a modeloch aut. Títo policajti im pomáhali hlavne tým, že sa naučili kradnúť holub a spol auta cudzincom. Pretože tí väčšinou sem prišli ako turisti alebo za nejakým obchodom a mali zahraničné, jednoducho luxusné a žiadané značky a modely aut. Oni im to ukradli a spolupráci s policiou vedeli, že si tie auta môže odkúpiť. Jednoducho cudzincovi zmizlo auto, on zavolal policajtov, že mu zmizlo auto a policajt mu povedal teda, že ak je ochotný zaplatiť nejakú symbolickú sumu, tak vie mu dať kontakt na ľudí, ktorí mu to auto dajú. A takto fungovala celá táto spolupráca. Na začiatku bol holubou pobočník Laco Badl. Prešol dostal na starosti Miloš Silady. Poznal týchto chalanov už nejaký ten čas niekoľko rokov a dôveroval im. Horváda Kolárik dostali na starost Košice a organizovali tieto kšefty a predaje v Košice a v okolí. Ostatní ako Satmári, Oláh, Muska v neskôršej dobe boli ostatnými členmi tejto skupiny. Keďže po preváte sem prichádzali veľké množstva turistov a vlastne aj ľudí, ktorí sa chceli priživiť na tejto prázdnej krajine, kde nič nebolo a skoro zo všetkého mohol byť nejaký biznis, tak to boli aj pofiderné skupiny. On získal na to kontakty a nakoniec vyvážal kradnuté autáhy do Subotice, do Srbska. Tam dostal kontakt na Ukrajincov a Rusov. Tým zase padla takisto železná opona, bývalý sovietský sved sa rozpadol a títo Rusi mali ľahký prístup k veľkému množstvu a veľa typom zbraní, ktoré predávali a mali záujem s nimi kšeftovať do celého sveta. Mali ľahký prístup k zbraniam a teda túžili po zahraničných a hlavne európskych modeloch aut, z Nemecka a podobne. Mercedesy, Volkswageny, o to bol vtedy veľký dopyt. No a títo Rusi sa dohodli s Holubom tak, že oni dá auta a oni mu za to menili jednoducho zbráne. Keď vyvážali auta do Zahrebu, do Chorvátska, tak tam holub získal kontakt na jedného tamojšieho chorvátskeho agenta, ktorý bol v obchode so zbraniami a predával ich ďalej do krajín tretieho sveta a vtedy rozvojových krajín. Čiže Rusom dal auto, oni mu dali za to zbranie, oni zobali zbranie a predali ich tomu agentovi. A takto sa začali veľké obrátkové kšefty. No ako sa hovorí, že s jedlom rastie chuť, tak boli veľmi odvážni a auta kradli dokonca prémiových značiek a v zahraničí, kde nemali až také zázemie, nepoznali tamojšie pomery. Takto sa vybal na výlet s Igorom Tivom Borochovičom, čo bol jeho veľmi dobrý kamarát. A už boli v tomto biznise nejakú tú dobu. Vybrali sa do Rakúska, mali obednávku na ukradnutie Ferrari. Videli za tým veľké peniaze, tak sa na to proste dali. No lenže stala sa veľmi nešťastná udalosť. No nešťastná. Jednoducho ich v tom zadržali. Vo svojom denníku to opisuje holub takto. Podarilo sa nám ukradnúť Ferrari s Ivom Morochovičom a on mal nápad cestou, že sa zastavíme na pumpe kúpiť niečo jesť a piť, možno dotankovať. Ja som z toho nemal veľmi dobrý pocit, pretože som vedel, že s kradnutým autom sa nikdy nemá stáť, ale nakoniec som jednoducho povolil a na tej pumpe sme zastali. On ostal dotankovávať a ja som si ešte vnútri kupoval kolo, on mal už nakúpené. Zrazu cez okno som videl, ako ho obklúčili tlupa policajtov, zadržali, už bolo pre tie okapotu. Vedel som, že je veľmi zle, tak som si ešte v kľude dopil kolu, dvihol ruky nad hlavu a kľudným krokom som vyšiel z pumpy. Nechal som sa jednoducho zobrať, nebola iná možnosť. Asi po pol roku sa podarilo dokončiť súdny proces a jednoducho dopadli len s tým, že ich z vyhostili. Takže po 6 mesiacoch boli na slobode. Po návrate z Rakúska už bolo v Košiciach veľmi horúco. Medzičasom sa vymenil tam miestný vyšetrovateľ, ktorý, o ktorom hovorili chalani, že sa nedá nejako uplatiť. Skúšali to, no naozaj sa to nedalo. Tak keďže bolo horúco, netrvalo dlho a znova holuba zavreli. Držali ho vo VSB od augusta 92 do januára 94. V tejto báse, možno mu to bolo aj súdené táto cesta, doplnil jadro svojej zločineckej organizácie, o ktorej neskôr budú všetky tie udalosti. Po nejakej dobe, po nejakých týždňoch sa hovorí, že si na svoju stranu získal aj niekoľkých bacharov a už boli aj na jeho výplatnej páske. Takže bachári sa dohadovali, kto bude mať nočnú zmenu, lebo nočná zmena predstavovala kopa rozhovorov, veľa jedla, všetko to financoval holub, bachári to zabezpečovali, aby sa to k tým bezňom jednoducho dostalo. Bachári mu za uplatu poskytovali tieto ústupky a neskôr, keď vyšiel z tejto basy, tak niekoľkí z nich sa dokonca vykašali na bachárskú prácu a pridali sa k holubovej bande a organizácii. V tejto base spoznal, ako som hovoril, toho muzku a bola tam taká udalosť, že jeho žena mala narodeniny. A robo zavolal do rádia a ďalej zahrať Mandarinka Darinka. Moderátor rádiu povedal, že skladba je venovaná od pre toho muzku. Muzka vtedy veľmi plakal. Bol z toho dojatý, že čo sa mu podarilo. Spoznal tam aj Dušana Borženského Prezývaný Borža, s ktorým boli celý život alebo celú tú éru veľmi dobrí kamaráti a Borža naozaj by za neho položil aj život. Neskôr to aj dokázal, o čo si povieme. A Borža veľmi rád ľúbil sladké jedlo. Tento holub mu slúbil, že keď vidu von, tam mu kúpi zákusky za 1000 slovenských korún. Neskôr to aj naplnil stretli sa pred hotelom Slován už keď boli vonku z väzenia, naozaj mu tie zákazky kúpil, dali zase priateľskú debatu a povedali si, že ak bude robota, tak mu určite zavolá. To netrvalo dlho a on mu skutočne zavolal. Vráťme sa ale k tej base. Z tejto basy sa mu podarilo dostať vďaka ústretovosti jeho priateľa Morochoviča, s ktorým sedeli predtým v base v tom Rakúsku. Ten priniesol Imricha Oláha, a pred vyšetrovateľom zobral celú vec na seba. Tento Olach povedal, že on bol ten organizátor krádeží údajne vtedy 2000 aut. Takže nakoniec sa tomu Melchovičovi podarilo toho vyšetrovateľa aj podplatiť. Súd sa vtedy ochorel a kvôli nejakej nezrovnalosti v tom procese bol holub na slobode. Igor Tevo Morochovič bol veľký kamarát s holubom, boli spolu zapletení v niekoľkých kšeftoch. A Holub bol povedzme taká výkonná zložka, alebo taký ten bojovník, čo vedel veci naplánovať, vedel na to dať ľudí, možno to zadotovať nejakými financiami. A Morchový zase mal nos, že vedel, kde aký kšeft zohnať a mal také dobré nápady. No, mal jednu veľkú nevýhodu, že bol obrovský lakomec. Niečo podobné ako žaluť Peter Steinhubel. Bol veľmi lakomý, veľmi rád sa delil a vždy s tým boli problémy. Tak Holub, akože v dobrom, sa rozhodol s ním skončiť spoluprácu a každý išli svojou cestou. Morchovici ďalej robili svoje s ľuďmi, ktorých si našiel neskôr a Holub zasa záložil túto bandu a už naozaj robili na vlastnom bez, bez akejkoľvek spolupráce a akejkoľvek delby získu. Zostava vtedy predstavovala bada horváta Kolarika toho musku, ktorý mali na starosti skôr smer na tú Ukrajinu. No a pribral teda toho Boržu, o ktorom je známe, že neskôr po smrti holuba viedol túto skupinu ďalej a stal sa jeho nasledovníkom. No ale teda bolo to opravnené. Bol to naozaj slušný, schopný chlap a za holuba by aj život. Borža priniesol Štefana Fabiana, čo bol veľmi diskrétny, študovaný, vzdelaný chalán. Vedel taktiež vybaviť kopu vecí a mal už predtým svoje kontakty. Študoval telesnú výchovu v Prešove a na povinnú brigádu, ktorým mali títo študenti, sa nechal doviesť napríklad Mercedesom a priniesol pečené kurčatá všetkým spolužiakom. Jeho kamarata vážne zbil Svalovec, taký hrdiná na tejto škole. No a na večerku v študentskom prišiel Fabo v dlhom černom kabáte a Svalovca si tam pred všetkými podal ako pomstu za toho kamaráta. Čiže Borža priniesol Faba a ten Fabo bol verný Holubovi až do jeho smrti. Takisto ako aj Borža. Oni neskôr pre nejaké nezhody. Borža sedel asi rok za nejakú trestnú činnosť drobnú medzi časom. A keď sa vrátil z tejto basy, tak vyčítal Holubovi, že sa o neho dostatočne nepostaral. Bol strašne ako rozčúlený. Ale Holub bol z toho úplne v klude, lebo vedel, že dal viac ako 100 tisíc slovenských korún jeho právnikovi, aby sa mu tam postaral o pohodlie a aby rýchlo vyšiel von. Borža hovoril, že nič také sa nestalo, a právnik bol dosť odmeraný. Holuba to nahnevalo a právnika si dal zavolať právo k nemu domov a pred Božom ho donútil priznať sa, že mu tie peniaze dal. Právnik sa priznal, že tie peniaze správne veril, že ich určite zaplatí. Borža to uznal, no už tomu holubovi neveril až tak moc. Ale stále boli ako veľmi dobrí, mali veľmi dobrú spoluprácu medzi sebou dohodli sa tak, že tento Fabo a Borža budú mať svoju vlastnú partiu, ktorá bude robiť na vlastnú pesť v záujme holubovcov, ale teda s tým, že 30% ich zárobku budú odozdávať holubovi. A to naozaj skvelo fungovalo. Poctivo odvádzali všetky peniaze holubovi a vždy mu boli k dispozícii, keď ich holub potreboval. To sa ale veľmi nepáčilo Kolarikovi a Horvátovi, lebo to boli dvaja úplne neschopní a vysvytne aj, že boli veľmi zákerní ľudia alebo osoby a boli veľmi závislí na Holubovi. Oni jedine, čo vedeli, presadiť takú hrubú silu, agresiu a keď im Holub povedal, že toto, toto pôjde spraviť, tak to oni išli spraviť, ale nemali takého, nemali ten cit pre ten kšef, nevedeli si sami vymyslieť niečo, že toto, z tohto by mohlo niečo byť a, a sa sami. A preto veľmi závideli tomu Boržovi a Fabovi, že oni sú ako samostatní. A tento kolega Horvát, prezývaný Šani, boli závislí od holuba. Holuba to takisto rozčulovalo, pretože vedel, že ak by tam nebol, tak sa títo dvaja medzi sebou pozabíjajú. To fungovalo len vďaka tomu, že bol medzi nimi holub. A každodenne im rozdieloval úlohy a čo ako majú robiť a z toho mali teda peniaze. Holub, keď sa spriateli s Milanom Rajchelom, o čom si povieme, tak sa mu často sťažoval, že mu to už leze na nervy, musí neustále tam byť, jednoducho keď tam není, tak uh, tie veci nefungujú, ako by mali, že tento kolárik a Horvát nie sú schopní sami niečo vymyslieť a úspešne to zrealizovať. Takže boli tam takéto tie nezhody, čo sa preukázalo aj po smrti holuba, kedy bola v Košicách obrovská vojna gengov. Na jednej bol veliteľ Borža a druhej partii bol veliteľ Kolárik. Borža vojnu vyhral a obsadil alebo prevzial toto imperium pro Holubovi. No imperium už tu bolo také dosť rozkotané, pretože majetok po a jeho aktivity boli v dezolátnom stave po jeho smrti, pretože naskakali všetci úplne ako supy. Ale to si povieme na záver. V dobe, keď bol tento Holub v base, tak jeho kamarát, s ktorým vyrastal a zažíval prvé kšefty Aloj Skromka, predal niekoľko jeho aut bez jeho vedomia a nedal mu za to žiadne peniaze. On mu jednoducho dal čas, po tomto návrate, nechcel byť taký, že daj sem prachy. Dal mu jednoducho čas a tento kromka sa stále neozýval. Nakoniec ho začal hľadať, on sa mu začal schovávať, naháňal ho po spiske, odkiaľ kromka pochádzal, ten pre začal utekať na aute, mal nejakú nehodu, nabúral, holub ho dobehol, bola tam nejaká potíčka a sa. I, i hneď na druhý deň Kromka donesol peniaze jeho manželke. A týmto prehľoba úplne skončilo. No Kromka sa cítil taký ponížený, alebo bol jednoducho vrazený a už ani nemenil pokračovať v holubových aktivitách. Povedal, že je v tých košiciach dusno aj vzhľadom na toho vyšetrovateľa, aj veci sa už menili, takže vlády predstaviteľia už sa troška menili funkcie, Dostal proste strach, že on si nechce byť v tom a stiahol sa do spiskej. Holub s tým nemal absolútne žiadny problém. Kamarátstvo skončilo. Alex Horvat, prezývaný Šani, bol veľký intrigán a povahou bol niečo ako Tuti, o ktorom sa robil jedno z minulých videí. Bol agresívny, taký násilnícky, arogantný, ale ako som už spomínal nemal takého Filipa, ako sa hovorí, aby vedel byť vlastný biznis. Ale bol to proste hulvát. Keď o tom nevedel holub, alebo keď bol na nejakej ceste odcestovaný ohľadom tých kšeftov s autami a podobne, tak sa stala aj taká udalosť, že obehával prešovské podniky, usídlil sa v jednej herni, prehral tam 3000 slovenských korún. On strašne bol rozúrený a nahnevaný, že prehral, vypol z zásuvky tento automat a začal sa tam rozkrikovať, že tie automaty sú cinknuté, že on nemal toľko prehrať a že tam nechal 50 tisíc slovenských korún. Personál nevedel, čo má robiť, tak zavolal majiteľa. Majiteľ bol Chorvát, prezývaný Braco a bol to veľmi dobrý kamarát Roberta Holuba. Kamarát možno aj preto, že pravidelne Holubovi musel platiť výpalné, lebo v tej dobe už fungovali im tieto výpalnícke kšefty ako kdekoľvek inde na Slovensku. Mali pod palcom celé Košice, Prešov, až od Popradu celý východ. No a tento pracov mal veľmi dobré vzťahy s holubom, samozrejme mu platil, holub mu sa zdovolil a teda ho aj ochraňoval pred nejakými inými gengami a tento Chorvát si mohol robiť svoje aktivity. Vlastnil úspešnú reštauráciu Dubovník, vyhlásený diskobar Victoria a niekoľko herní po meste Prešov. Tak prišiel za týmto šaním na jeho želanie no a keď videl ako Šaním vyvádza 50 tisíc korún mu vyplatilo na druhý deň však ráno o 8 braco ten Chorvát prišiel prámo za holubom povedal mu čo sa stalo ako tam šaní vyvádzal v tom jeho podniku a jednoducho ten šaní si vypítal tie peniaze navyše lebo on vypálené platil holubovi tak ako mal a tie peniaze boli navyše holuba to strašne rozzúrilo zobral 50 tisíc, pracovný to vyplatil, veľmi sa mu ospravedlnil, že sa to už nikdy nestane a podobné veci, tak v takejto kamarádskej atmosfére sa rozišli. I hneď si dal zavolať Čaniho na koberček, strašne mu akože naložil, pohádali sa a Šani dostal úplný zákaz sa objavovať v prešovských podnikoch. Holub už mal značné bohatstvo, vozil sa na luxusných autách, kupoval byty po Košiciach, po Prešove, Mali aktivity v organizovanom zločine, ako poistné podvody na automobiloch, robili takisto krádeže aut, prepisovali, jednoducho robili machinácie s týmito automobilmi, čo im prinášalo slušný zisk, kradli veci na objednávku, mal skorumpovaných policajtov na svoje výplatné páske, ktorým pravidelne platil, oni ho za to nechali niečo si riešiť. Jeden je z jeho bytov rekonštruovala stavebná firma, ktorú vlastnil Marek Mata, nejaký pán podnikateľ. Tým, že sa s Holubom spriatelil, nakoľko bol Holub veľmi priateľský a nemal problém s kýmkoľvek nadviazať kontakt alebo konverzáciu, tak sa mu počase priznal, že je v obrovských dlhoch a veľa peňazí prehal v kasinách, chodil po brdeloch, vždy mal okolo seba nejaké mladé baby, no ale popri tom mal aj manželku a normálne svoju rodinu. Ponúkol teda Holubovi, či nechce kúpiť, aj jeho dom. V stave ako hrubé stavby mal v obci Vajkovce rozostávaný veľmi nádherný, veľký a luxusný barák. Bol to pri medzi Košicami a Prešovom a to sa Holubovi veľmi páčilo. ho tam teda sa pozrieť a Holuba to naozaj očarilo a jednoducho si zaujmenil, že ten dom chce. Verzia na základe svedkov, svedectva jeho ženy, súdnych procesov, čo boli okolo zmocnenia sa alebo predaja tohto domu, dokazujú, že to bolo, že Holub mal naozaj férový zámer a dal tomu Matovi férovú ponuku. Vyplatili ho dlhy, plus mu dal ešte 200 tisíc slovenských korún navyše, ako keby viac ako keby pýtal, proste na život. No a neskôr hodnota tej stavby mala byť 1,6 milióna, ale nebola ani dokončená, ani dostávaná a neskôr tento mátan napadol ho ľuba trestným oznámením, že pod agresívnym a násilným nátlakom, vydieraním ho donútil prepísať ten barák na ňo. Že mu dali iba 200 tisíc slovenských krún a bar má hodnotu 1,6 milióna, on od neho pýtal týchto 1,6 milióna. Takže namočil holuba do takejto špinavej hry a odtedy sa traduje, že sa za nejakých pofiderných okolností holub zmocnil tohto baráku, no vôbec to tak nebolo. A tento máta, neskôr sa holubovi aj priznal, aj jeho žena bola svetkom a niekoľko jeho kumpánov, že to spravil preto, lebo nechcel, aby sa jeho manželka dozvedela, v akých bol, povedzme, v akých bol problémoch. Že chodil po bordeloch a že prehal peniaze v kasinách a proste takto, takto zahral aj doma pred hodinou, že Holub ho vyderal. Lebo holub, o Holubovi už sa tedy normálne hovorilo, že to je miestný boss, mafiána, a všetci dobre vedeli, aké aktivity a akých ľudí má okolo seba. No ale Holub aj tak, tým, že bol tak strašne priateľský, tak na neho nezanevrel a dokonca aj pri dokončovaní toho domu a tej rekonštrukcii, alebo teda dostávaní tohto veľkolepého sídla, mu, mu robotu, ako tej jeho stavebnej firme. Jeho chlapí to dokončovali, robili tam oplotenie bránu a fasádu na tom dome a všetky tieto veci. Zase len preto, aby si ešte viac zarobil. No a Máta tam bol v podstate stálym hosťom. Do chodil už pravidelne na kamarátske pokeci a party za týmto holubom. Namočená bola do toho tedy aj jeho právnička, lebo tá sa tiež chcela zmocniť akože tohto domu. A holub vďaka tomu súdnemu rozkazu alebo teda trestnému oznámeniu o tohto mátu musel absolvovať ten súdny proces. Mala tam svoju právničku, tá tam bola nejak zapletená, ona sa chcela otrieť aj holubovi do prázdne a mali tam potičku aj s holubovou manželkou. Jednoducho to bola nejaká taká vypočítavá ženská. Starostka sama potvrdila že holub je veľmi zorný občan v tej dedine. Hneď ako tam prišiel, tak dal robotu na tom dome ešte aj miestným chlapom. Aktívne tam podporoval romské komunity aj v okolí a dlhodobo, až skoro do svojej smrti, podporoval chudobné a sociálne rodiny. Rodiny, čo mali veľmi zlé sociálne pomery. Tuším sa hovorí, alebo tá starostka spomínala v tej svojej výpovedi, že prispiel aj na dokončenie kultúrneho domu v tej obci. Čiže ona s tým nemala absolútne žiadny problém, takisto vypovedala pred tým súdom a nikto o ničom nevedel, jediné témata stále tvrdil, že ho vyderal. Takže takto sa dostal k veľkému sídlu vo Vejkovciach, čo ho sprevádzalo celou jeho kariéru. Býval to so svojou ženou a so svojimi svokorodcami, potrpel si na také rodinné založenie a rodinné tradície. Bol veľmi ako Rodine založený miloval svojho syna, ktorý tam samozrejme s nimi býval, Fabia. Do tých vajkovec za ním chodil čoraz častejšie aj Jan Dopiriak. To bol bývalý policajt, ktorý bol na vyplatnej páske holuba, ešte keď bol vo svojej funkcii a neskôr ako prestal byť policajtom, tak bol jeden z ostalých hostov vo vajkovciach a za holubom neustále chodil s nejakými nápadmi, ponukami a kšeftami bol ako veľmi rozumný, takže holub ho pokladal za priateľa a veľmi ho rešpektoval, pretože to naozaj nebol žiadny hlupák. On vedel veľmi dobre, čo chce a vedel, o čo ide aj holubovi. Tak tieto aktivity nejak spojili dokopy a nahovoril ho na sprivatizovanie mesokombinátu v Košicach. za Takisto po okolnosti sa im tento kombinát podarilo sprivatizovať a dostal sa tam do nejakého vedenia. Zmocnili sa tých akcií, rozdelili si podiely, Holub to celé zafinancoval, dopierak to celé povybavoval cez svoje kontakty, ešte aj cez funkcionárov v polícii a podobné veci. Takže v tej malej veľkej privatizácii sa ľudia, čo mali peniaze, nemali až taký veľký problém nejakej dražby zmocniť povedzme nejakého podniku alebo nejaké fabriky. Tak holub to celé zafinancoval, dopierak to vybavil a spustili výrobu v prvej hale tohto mesokombinátu. V roku 95 spoznal človeka menom Poťo. Čo je zase iba dôkaz tej kamarátskej ústretovosti toho holuba, lebo tento Poťo mal jednoducho na svedomí vraždu alebo zabitie holubovho dobrého kamaráta. Holub to ťažko znášal, no ale stalo sa tam veľa drobných udalostí a nakoniec s týmto poťom ostal spolupracovať a založili spolu erotický salón Evelyn, veľmi vyhlásený, velebný a luxusný erotický salón, ktorý vynášal dobré peniaze hlavne z prostitúcie, z predaja alkoholu a podobných aktivít. V roku 1997 prišiel zase ten Fabian za holubom s nápadom zlegalizovať takéto ich podnikanie, ak sa to tak teda dá povedať, to vybranie výpalného a ochrana tých podnikov. A došiel s nápadom založiť civilno-bezpečnostnú službu, ich symbol boli žlto-modré nálepky. To boli po všetkých podnikoch na východnom Slovensku v neskoršej dobe takýmto spôsobom zlegalizovali svoju činnosť. Dokonca mohli vďaka tomu nabať ešte väčšie obednáľky, strážiť veľké objekty, veľké firmy. A každá významná firma, čo mala nejaké skladové areály alebo skladové priestory, čokoľvek, sídla firiem, musela či chcela alebo nechcela si zaplatiť ochranu od tejto CBSky. Vďaka Fabovi sa teda Holub dostal k civilno-bezpečnostnej službe Secura, ktorá zastrešovala ochranu objektov, veľkých firiem, prevádzok od malých kaviarní až po veľké reštaurácie a technické výroby po celom východnom Slovensku. Nakoľko mal ten mesokombinát, bol veľmi známy mafián. A veľa ľudí v tomto kraji vedelo, že jednoducho holub tam niečo znamená a vie strašnú kopu vecí vybaviť. Tak do Slovenských železiarní sa tlačili známi privatizéri, veľmi známa privatizérska rodina z tých najvyšších kruhov. Volali sa Rezešovci, o nich je strašne veľa informácií aj v médiách a mali veľmi pofiderné privatizácie viacerých podnikov. No a oni začali s týmto holubom spolupracovať na takých veciach, ktoré potrebovali vyriešiť a možno nemohli úplne tak sami z tej ich pozície tak na to používali tohto holúba Ako naoplatku za to mu dali strážiť objekt týchto východoslovenských železární A ten vlastne prepravoval hotovosti, strážili sa tam objekty, mal svojich ľudí na vrátniciach Sledovali a kontrolovali kamióny. Jednoducho bola to fakt obrovská zákazka pre holuba. No a títo rezešovci už či chceli alebo nechceli, tak uh, museli spolupracovať s touto cbs a dávať im teda čo najväčšie zákazky. Holub tam už dokonca tak si rozumel s rezešom, že tam pretlačal nejaké aktivity aj cez ten sprivatizovaný mesokombinát a čo mal s tým dobrákom a to, sa to už prestávalo možno aj páčiť. Oni mu zase na stále slubovali dokonca členstvo správnej rade. A to si začal holub čoraz viac a viac a intenzívnejšie nárokovať. Chcel sa dostať až do dozornej rady a teda byť jeden z majiteľov týchto VSŽ Košice. No a údajne tam mal mať 20% podiel. Lenže Brezešovcom bol dobrý na vybavovanie určitých vecí, potom ešte mám oko nad tým teda, že má, má tú zákazku ohľadom straženia tých obrovských objektov. No tie správne rade už ho až tak nechceli. Takže Holub si zobral naozaj veľké sústo. A na to možno aj doplatilo, pretože jeho smrt prebehla na základe potrieb alebo požiadavek ľudí, podnikateľov, členov mafie vlastne z troch zložiek. A jedna z tých zložiek, ktorá ho dovedla tam, kam ho dovedla, bola práve táto násilná aktivita presadzovania si vplyvu vo východoslovenských železiarniach. Tým, ako Holub a jeho aktivity, jeho banda, vlastne všetci holubovci ako rástli, tak neustále pribrali nových a nových členov. Holub si každého dobre prekúkol, preklepoval a mal docela nos až na pár omylov na týchto ľudí. Jedným z nich a z jeho budúcich spolupracovníkov a v podstate človeka, ktorého pokladal za svojho kamaráta, sa volal Jaro Urbaščík. A ten čoraz viac bol hosťom vo Vajkovciach v tomto honoslom holubovom sídle. No a preberali tam rôzne obchody, debaty, chodili a robili tam oslavy, párty. No a tento hrubaštík za ním raz prišiel s tým, že musí spoznať Milana Reichela. Reichel bol veľmi známy, hlavne tým, čo dosiahol kulturistike, pretože vyhral niekoľko šampionátov. Bol tuší majster Slovenska v kulturistike, vyhral veľa súťaží v pretlačaní. Bol to dobre vyzerajúci a dobre stávaný šikovný chlap. On a jeho rodina sprivatizovali po revolúcii hotel v Poprade, hotel Gerlach a hotel Európa. Takže to bol chlap, ktorý skončil s tou turistickou kariérou, dobre vyzral, mal veľa peňazí a teda hľadal možno nejaké kontakty alebo spôsoby, ako tie peniaze ešte viac zveladiť. Bola to veľká hviezda, nakoľko si ho volali aj producenti televíznych reklám, takže sa objavil v niekoľkých reklamných spotoch a bol to taký ten naozaj slovenský, povedzme, Schwarzenegger. Alebo Terminátor. Dostával ponuky do filmov, do seriálov, ktoré ale on nepríjmal, pretože si nevedel predstaviť podľa toho, čo hovoril v médiách, v rozhovoroch, že by bol nejaký herec. Ale bol to taký ako naozaj frajer. Veľa ľudí o ňom vedelo a veľa chalanov, ako do, medzi ktorých patril aj holub, k nemu zhľadali už ako mladí. Keď chodili do posilovní, tak tam boli rajchelové plagáty a tento Milan Rachel bol a myslím si, že ešte stále aj je ako veľký frajer. Taký sympaťák. No a spravil dojem samozrejme aj na holuba. A tým, aký bol holub, zasa spravil dojem na tohto Rachela. No a tento rubaščík prišiel za ním s tým, že musí Milana Rajchela určite spoznať. On, že ho pozná a spostredkuje im nejaké stretnutie. Holubovi sa to veľmi nepáčilo, pretože to bola doba, kedy chcel byť troška v úzadi, troška taký v Košicach to bolo veľmi horúce, veľmi také napäté všetko. Dokonca v tej dobe nemohol ani žiadne auto kúpiť, alebo teda nechcel. Chcel byť ozaj, že chvíľku úplne v kľude a ešte mu aj hovoril, že nie, to sa nehodí teraz proste spoznávať niekoho nového. No a on na ňo nálehal s tým, že to stretnutie už majú dohodnuté. Že sa majú stretnúť v hoteli Gerlach. Nakoniec na to holu pristúpil, zobral celú svoju bandu a presunuli sa do toho hotela Gerlach v ten daný termín, neviem už presne, kedy to bolo. Prišli na ten hotel Gerlach a Milan Reichelt tam nebol fyzicky prítomný. Tak recepčný na recepcii nechal odkaz pre tohto holuba a holub si recepčný holubovi odozdal odkaz kde bolo napísané, že má mu povedať, aby ho skontaktoval s Milanom Varechelom. Tak povedal tá recepčinu, nech mu ho vytočí, nech mu ho dá k telefónu. On hovoril teda, že je tam a Milan na to, aby tam nechal chalanov, že majú úplne všetko pripravené, že môžu koľko chcú jesť a piť a že vonku ho čaká šofér na veľmi luxusnej limuzíne, má do neho, do toho auta nastúpiť. Že on je niekde inde a chce, aby boli spolu o samote bez chlapov. Holob na to prikývol. Išiel teda von, tam už ho čakal šofér a na tejto limuzíne ho vyviezol na štrbu do krásnej chatovej oblasti, kde Milan Reichel vlastnil obrovskú luxusnú chalupu alebo chatu. Tam ho už čakal, tak teda sa privítali, zoznámili, začali spolu kecať, rozprávať sa a rozprávali sa naozaj, naozaj celé hodiny, žartovali, smiali sa. Milan Rajchel to v niekoľkých rozhovoroch opisoval, že to bolo veľmi priateľské a veľmi pozitívne stretnutie. Holub to opisoval svojej manželke, ktorá neskôr o tom vypovedala. Písal to dokonca do svojho denníka, že Rajchel na ňo spravil neuveriteľný dojem. On Rajchela poznal ešte z čas, keď bol naozaj pubertiak a robil vyhadzovača na jednej diskotéke a tomu aj spomínal na tom stretnutí, že holuba ako 14-ročného s kamarátmi tam nechcel pustiť dovnútra. Takže sa na tom smiali, zabávali a po tých dlhých hodinách toho rozhovoru Milan navrhol, že nech sa idú navečerať. Tak zišli dole do toho hotelu v Gerlach, tam táto atmosféra pokračovala, holubo zoznámil so všetkými chalanmi, s tými, čo boli vo vedení, aj s tými pešiakmi. A naozaj v takejto priateľskej atmosfére si tam dali bohatú luxusnú večeru. Holub chcel zaplatiť tú večeru, no Milan Rajchal naliehal na to, že určite nie, že to je na ňo. Lebo Holub hovoril tedy podľa jeho slova zápiskov, že chala nie ja stejky a pijú drahý alkohol, takže ten účet asi nebol malý. Ale Milan aj tak trval na tom, že nech to, nech to nechá tak neskôr tam chodil holub, častokrát aj tí jeho chalani cvičiť do fitka do tohto hotelu Gerlach a pravidelne na pravidelnej báze sa stretávali a to priateľstvo s Reichelom holub prehlboval. Neskôr po nejakej dobe začal Robert Holub naštevovať Reichel aj so svojou manželkou, so svojím synom, so svojou rodinou a taktiež Reichel ich zoznámil s tou svojou a veľmi dobre si rozumeli aj ich vlastne manželky No a dokonca na tejto chate zostal holub 7 mesiacov bývať s Rajchelom a spolu si tam nažívali s rodinami v takej harmonii. Holub už tedy mal naozaj veľmi dostatočný príjem z takých sofistikovanejších aktivít, ako bola tá cbs a mesokombinát a rysovali sa mu aktivity v tom VSŽ Košice. A pritom Milanovi už získaval taký pocit, že asi už nechce byť ani v takých tých úplne špinavých šeftoch, že by chcel mať troška väčší kľud. Tí chalani bez neho, že sa nepohnú ani na krok. On všetko, aj keď tam býval, musel organizovať na diálku, cez telefón a podobne, často tam vyrážať kvôli tomu. A išli spolu dokonca aj na dovolenku do zahraničia. A holub čoraz viac uvažoval teda o tom, že tie aktivity by, by zanechal. No nastal tam nejaký zvrat a po 7 mesiacoch holub z nič z tej chaty odišiel. Milan tam vtedy nebol. On musel cestovať do Talianska, ale Holubovi povedal, že je v kľude, nech tam kľudne zostane. Tak Holub tam zostal, no ale potom tie aktivity v Prešove a v Košicach boli silnejšie a ten biznis odčáhal viac a viac. Bolo tam treba fyzicky, aby bol prítomný. diali sa tam už rôzne problémy. Tak nakoniec upustil z tej myšlienky, že to nechá tak a išiel sa venovať naspäť tomu biznisu. No ale počas tej doby, čo bývali na tejto chate, napríklad len tak tam kúpil televízor za 200 tisíc slovenských korún, že len tak jednoducho nech tam na tej chate je. Asi sa chcel nejak revanžovať aj tomuto, tomuto Reicholovi. Kúpil mu dokonca drahé luxusné hodinky, čo uvádza výpoveď jeho manželky. Takže takýto vzťah nadviazol s Milan Reichelom. Milan Reichel viedol a šéfoval hotelu Gerlach čo je veľmi vyhlásený hotel v Poprade a v tých 90. rokoch hlavne po tých revolučných dobách tu mali záujem na tejto prázdnej pôde ako sa hovorí praviť svoje záujmy aj zahraničné gengy zahraničné mafie a organizovaný zločin pretože sa chceli priniesť zase to svoje buď to boli drogy prostitúcia a preživiť sa na tomto pustom poli tak jedného dňa prišlo niekoľko ruských hovoriacích mužov do tohto hotela Gerlach. Personálu povedali, že si chcú nechať zavolať, alebo nech ich zavolajú majiteľa toho hotelu, lebo sa niekde dozvedeli, že ten hotel Gerlach je tam asi taký top a možno mu nejakí obyvateľi a tým som povedali, kto je Milan Reichel, tak oni prišli priamo za ním, nechali si ho vyžiadať a normálne si s ním sadli a dávali mu nejaké návrhy, že oni mu povedali, aké aktivity by tam chceli robiť, že on by mal z toho možno nejaký profit, keby nadviažu povedzme vzájomnú spoluprácu, keby Milan pomohol naviazať kontakty v nejakých policajných zložkách alebo vyšších funkciách a podobne. Dali mu na to ponuku so spoluprácou. Milan Reichel vo svojich výpovediach a aj rozhovoroch pre médiá hovoril, že to Iný odmietol, odmietol sa s nimi aj baviť, hneď ako pochopil, o čo im ide. No a takto skončila tá schôdzka. Dokonca im tuším, nedovolil sa ani ubytovať v tom hoteli, lebo nechcel mať s nimi vôbec žiadne problémy. Oni sa teda ubytovali po rôznych privátoch a takých, prednále si tam nejaké domy, chaty, chalupy v okolí tohto hotela. Robili tam skúšali na ňo takú natlakovú taktiku, že keď to neišlo pod dobrom, tak to pôjde po zlom. Často našťovali ten hotel v Gerlach. Pri šarvátkach tam sa viackrát stalo, že porozbíjali nejaké veci. Čašníkovi rozbili dokonca fľašu alkoholu o hlavu. A boli tam veľké problémy. Neskôr prichádzali stále ďalší a ďalší títo A bola to veľmi vplyvná skupina, pod Sajom Mogilievičom, čo je svetoznámy ruský mafián a magnát. Takže oni to skúsili touto zlou cestou. A veľmi nepomáhalo ani to, Brajchel ich akože ignoroval, povedzme. Potom sa zrazu objavili v hotelovom lobby bare dve Rusky, ktoré tam boli riadne ubytované na apartmáne. Boli neuveriteľne pôvabné. veľa ľudí sa na nich vypytovalo. A boli tam ako taká návnada od týchto Rusov, mali tam zvábiť a nejakých vplyvnejších ľudí. Reichel každého známeho, čo sa na ne vypitoval, odhováral, že proste nech si nič nezačínajú. No ale keďže niekedy je niečo silnejšie ako rozum, tak sa s nimi zapletol dokonca jeho spoločník, s ktorým mal podnikateľské nejaké veci. No a tento vyšiel s tou Ruskou aj na izbu, na apartmán. Dokonca jej riadne aj zaplatil, všetko aby bolo overite, že aby to bolo bez problému. A ona si vymyslela, že je tam zmizla strašne luxusná kožená bunda, veľmi drahá. Začala tam historicky vystrať, že ako je možné, že mu zmizla a že ju okradli a neviem čo. On ju chcel teda ukludniť, nech tam nerobí ako nejaké rozbroje. Dali do zálohy zlatý a slúbili jej, že jej koženú bundu buď nájde alebo kúpi. Tak sa aj stalo. Neskôr tú bundu naozaj zobral, našiel alebo kúpil a tej ruskej ju priniesol. Pýtal naspäť ten náramok, čo jej dal do zálohy ona povedala, že proste už ten náramok nemá. Tak sa stiahol, veci už neriešil, ale už videl ten Milan Reichel, že s tým náramkom chodí nejaký jeden z tých Rusov. Nakoniec to povedal tomu spoločníkovi, spoločník si toho Rusa vyhliadol, išiel za ním a pýtal ten náramok, vysvetl mu, ako sa udiali veci. A Rus mu povedal, že náramok je v Moskve. Že keď chce, môže zavolať nejakých ľudí z Moskvy a náramok mu prinesú. Tak dal od toho ruky preč a už si nevedel s tým rady. A pri jednom priateľskom posedení Milan Reichel sa údajne podľa tých výpovedí svetkov prekecol alebo zdôveril o tomto probléme Robertovi Holubovi. Samozrejme Robert Holub chcel pomôcť kamarátovi, zmobilizoval celú svoju bandu, zobral všetkých chlapov, koľkých mohol a napochodovali priamo do toho hotelu Gerlach. Zobral možno 30-40 svojich mužov na luxusných Mercedesoch, celý ten hotel Gerlach tam obsadili, on sa posadil za bar, sedel na barovej stoličke, pri nohách mal bejsbalku a prišiel tam Milan. Tak prehodili pár slov a hovorí Milanovi ohlas toho Rusa. Tak proste nejakým spôsobom sa tam ten Rus dostavil, hneď chytal s tou bejsbalkou na hlavu, bola tam strašná melá medzi holubovcami a tými Rusmi, keďže holubovci boli v presile, tak ich tam proste vypleskali a na konci sa už len zdvíhali proste zo zeme títo vlci. Dnesko sa, kým sa pobrali preč, tak ešte po ceste tam holub zmobilizoval svojich, svojich policajtov a tí tam spravili na nich veľkú zadržavacú akciu, dnesko ich vyhostili odtedy v Poprade bol s týmito Rusmi pokoj. Netrvalo dlho a Milan Reichel sa dostal do obchodného vzťahu s Hlubom a mali spolu prvý nejaký kšeft, ktorý nevyšiel veľmi dobre. Bolo to ohľadom financovania autosalónu v Košiciach cez jedného pána, ktorý im dal veľmi dobrú ponuku na nejaký obchod ten jednoducho nedopal do, dobre, bolo to ako z tej finančnej sféry a banka im nevyšla v tak ako mala, jednoducho to nedomysleli a skončili vo väzbe. Milan Rajchel spolu s týmto holubom. Milana Rajchela po nejakej dobe, možno pár týždňov, mesiacoch prepustili a holuba tam držali o 3 mesiace dlhšie. Bolo to však, čo sa ukázalo neskôr, úmyselné zatržanie holuba, lebo chceli si ho nechať policajti pre seba, aby tam bol úplne o samote. Prišli za ním jedného času páni z Bratislavy, údajne to boli agenti SIS na čele s Miroslavom Sviechotom, námestníka tejto informačnej agentúry a ten mu dal na stôl komplet fotodokumentáciu celého fungovania jeho gengu, všetkých obchodov, proste fotky garáži, kde majú ukradnuté autá, celý zoznam e, zmluv z cbs čo majú dve firmy, že ich strážia a podobné veci, tak dali mu ponuku, že buď bude s nimi spolupracovať, alebo zabezpečia, že z toho väzenia už nikdy nevíde. Holuba následne pár dní na to pustili a dali mu možno nejaký čas na rozmyslenie tomu bolo jasné, že nemá inú možnosť, tak pri ďalšom stretnutí s týmto pánom Svejchotom, o ktorom je známe, aké mal aktivity, a on pozadí narábal s figurkami tohto, tejto šachovnice pod svetia. Holub nemal inú možnosť, tak na ponuku pristúpil. Prvá požiadavka od týchto pánov z Bratislavy bola, aby zbierali podobne ako v Bratislave bratia Diničovci vo svojich podnikoch kompromitujúce materiály na policajných funkcionárov, politikov, vtedy začínajúcich politikov a všetky zaujímavé osoby z tohto prostredia. Tak namontoval odposluchy a kamery do rotického sálonu Evelyn a teda zbierali tento kompromitujúci materiál. Hovorí sa, že to zbierali čisto, len keď tam bol niekto taký vplyvný, koho chceli nejak kompromitovať, že tam netočili za úplne hoci koho stále. No ale za to na oplátku holub čakal nejaké ústupky v jeho záujmoch od týchto policajtov a teda mieril ešte vyššie. Svechota už tam hral, mal tú šachovú partiu niekde v pozadí s úplne inými ľuďmi. A na holuba to hral teda, že áno, áno, jasné, Robko, dohodneme sa, spravíme všetko, ty nám daj toto, my ti dáme toto a budeme si navzájom pomáhať. Lenže on už začal veľmi prekážať aj rezišovcom, čo som uvádzal pred chvíľou, že tam sa veľmi predieral do toho vedenia a do toho majetnického vzťahu z VSŽ Košice. A to sa veľmi rezišovcom nepáčilo. Tí boli z tej najvyššej ligy a mali kontakty na tohto sviechotu. Takže oni už tam hrali, hrali také veci, že skôr tam možno to slúbili sviechotovi, keď to holuba povedzme nejakým spôsobom ukludní. Sviechota teda mal záľubu takisto na tento podiel alebo sa stať súčasťou tej dozornej rady a teda nejakým malým podielom profitovať z, týchto, z tejto obrovskej fabriky. Takže mal tam zároveň sa dostať holub. Rezešovci tam hoľuba nechceli. Mal na to potom po nejakej tajnej komunikácii s Rezešovcami za Lúzku, že aj tam, že sa tam pretlačí, alebo si tam pretlačí svojich nejakých ľudí, alebo nastrčených pandrlákov, cez ktoré by vyťahoval peniaze z týchto železníc. Lebo o tých železnicách je známe, že boli neskôr neuveriteľným spôsobom vytunelované. No a teda každý sa chcel priživiť na tejto veľkej rybe alebo dojnej kráve povedzme. Milan Rajchel zoznamil, alebo chcel zoznamiť holúba s černákom. Milan Rajchel bol s černákom veľmi dobrý kamarát, takisto cez cvičenie a tie súťaže a nejaké spoločné aktivity. A chcel holúba spoz... zoznámiť s ním. Srecnutie sa udialo v hotelu v Gerlach, kedy sa zoznámil s týmto černákom. A holub vo svojom denníku uvádza, že na ňo nespravil nejak extra veľký dojem. A bol voči nemu skoro taký rezervovaný. Bolo to úplne, úplne iné stretnutie ako s tým Reichelom a podobne. Hneď z neho cítil také niečo. On no to opisuje v tom denníku, že sa mu niečo nezdalo, ale tam ide hlavne o to, a to platí u Mikolaša Černáka, ako aj u Holuba. Obidva vedeli, že sú to hlavné postavy alebo vedúce hlavy nejakých organizácií alebo band a je, obidva sú veľmi ambiciózni, čiže tam asi išlo skôr o tu rivalitu. Milan Reichel bol sám, bol to solventný podnikateľ, takže tam možno videl v ňom priateľa, ale v Černákovi videl troška takú konkurenciu, takže boli rivali. On to tak aj pal. Ale v zmysle tej mafiánskej hm, súrodnosti s ním chcel mať dobré vzťahy, kým sa dalo, tak byť za dobré. Čiže sa tam zoznámili a spolu spomínali, kto ako začínal. Černák sa tam smial, že robil autobusa a na tomu mu holub hovoril, zas, že robil kotolníka a veľmi sa smiali na tých príbehoch. A tiež to stretnutie trvalo niekoľko hodín, kde si vymenili kontakty na seba a tiež sa pozvali, že vtedy vybudoval však fitness centrum v Banskej Bystrici Mikuláš tak tam ho ľuba pozval, že tam môžu spolu cvičiť a rozprávať sa o spoločných aktivitách. Čiže sa zoznámili a takto prebehlo to sretnutie. Medzičasom sa udiala po nejakej dobe taká vec, že zabili Slivenského. Bol to známy prípad, len vo stručnosti poviem, že to bol bývalý policajt skorumpovaný, a mal na starosti, starosti autičkárov, tuším Banskej Bystrici a v okolí, alebo nejak tak, nejakú malú bandu autičkárov a už začínal tak akože sa mu zdvíhať jednoducho zdvíhať ego, že by mohol to doťahnuť aj niekde ďalej, takže z policajnej funkcií už bol dávno preč a šéfov a týmto autičkom malých pod palcom. On predtým ako policajt ich dokonca vypaloval, lebo vedel o ich činnosti, takže to bolo veľmi také zamotané, zvláštne. Zistil, že sa na ňom pýta nejak Černák a Černák týchto autičkárov skásol. Jednoducho bral vypalné od, od tej bandy, za tie kšefty, čo robili. To sa Slivenskému nepáčilo, lebo Slivenský to pokladal, že sú to ako jeho chalani a že on je. Keď ich bude okrádať, tak proste on. No a išiel za bratami Imeškovcami, chcel od nich kúpiť zbranie, že teda sa s Černákom poráta. Imeškovci to povedali neskôr Černákovi a Černák sa o tom dozvedel. Vtedy už nabral naozaj na sile, už mal celkom vplyvnú bandu, už dávno spolupracoval so Sikrovcami v Banskej e, Bratislave a dosadzoval si už po okolí také tie svoje postavičky a svojich ľudí po Slovensku. Takže mal veľmi prámočare egoistické ambície, toto ovládnu naozaj celé. A keď aj nebude môcť nad každou tou aktivitou a výplň nad každým podnikom on osobne dohliadať, tak to budú robiť ľudia, čo budú robiť veľa prospech alebo mu odozdávať nejakú časť. Tak na také gesto, že Černák už nie je len tak hoci kto, v tomto hoteli Gerla, ktoré vlastnil Milan Reichel, Slovenského popravili, odrezali mu hlavu a s policajnou čapicou ju dali, tuším, na žigulák pred bytovku, kde tento slovenský býval. To sa udiala takáto, takáto vec v tom hoteli Gerlach, kde nás skôr podozrievali, že na reaktor s tým niečo mal. Nakoniec sa zistilo, že s tým mal vôbec nič. A už to bolo také prvotné protikamarátske gesto. Reichelovi sa to prestávalo možno páčiť. Podľa tých výpovedí z denníka Roberta Holuba. No a táto vražda Slivenského zase predstavovala ten tretí klinec Torakvy, povedzme Holubový, pretože sa začalo presadzovanie Mikuláša Černáka ako bosa všetkých bosov. Ako som uvádzal skôr, Alois Kromka, prezývaný Čistič a neskôr mafiánsky vrah, ktorý vraždil hlavne pre Mikuláša Černáka a párkrát na objednávku iných skupín, sa pohádal a rozkamarátil s holubom. V tej dobe už Černák pracoval, alebo spracovával kromku a nejakým spôsobom možno aj schovával, alebo u seba, u seba kromku ubytovával. Tomu nahovoril svoje intrigy, že jednoducho za Slivenským stal Milan Reichel a podobné veci. Kromka sa s tým Slivenským jak poznal, alebo s tými chalanmi mal nejaké možno čachre-machre, a nechal sa jednoducho na toto ten kromka namotať a nakoniec sa stala udalosť, že na Milana Reichela strelali, kedy v jednu noc, keď išiel svojim vodičom, tuším so svojou snúbenicou alebo manželkou, tu vystupoval z auta, išiel cez bránku ako do domu, tak dvakrát raz v jednom smere, dojka v druhom smere sa prešlo auto a strelali dávkam, dávko zo samopalu na tento barák, strelali celú fasádu, všetky okná a tak. A len veľkým zázrakom sa nikto nezranil a nikoho nezasiahli. Takže toto sa dozvedel holub, ten sa hneď začal báť. Dozvedeli sa od nejakých ľudí, že to bol údajne ten kromka. Holub sa začal báť aj o svoju bezpečnosť. Rajchal tedy, tuším, na nejaký čas aj odišiel do Talianska, pretože z Talianska mal ženu. Odtiaľ pochádzajú aj historky, že mal kontakt na taliansku mafiu čo teda nie je potvrdené ani vyvrátené. No a stiahli sa do toho Talianska. Robert tam poslal aj svoju manželku so synom a svojich svokrovcov, alebo teda aj rodičov ubytoval na chate Milana Reichela. S tým teda, že rodiny si dajú do bezpečia a on toto bude riešiť. Robil pravidelné výjazdy do miesta bydliska Kromku, do tej spískej, nevedel ho nájsť a keď už si naozaj nevedel rady už niekoľkýkrát, že ho nejak nevedel nájsť, tak dali rozstrieľať fasádu domu, odkiaľ pochádzal Kromka, aby sa mu vrátilo to, čo on spravil tomu Reichelovi. A začala takáto rivalita. No a v tomto období, keď vrcholil tento konflikt, alebo naberal taký spád, že tam boli nejaké Kuku, nie nede Čachre zo strany toho Sviechotu a Slovenskej informačnej služby a policie, ktorá spolupracovala s každým jedným a oni tam ohľadali nejaké figurky. Už tam mali svoj záujem rezešovci, aby Holub sa troška stiahol z tých aktivít, do ktorých sa veľmi tlačil. A už tam bolo aj presadzovanie moci Nikuláša Černáka a skupiny Černákovcov. Takže dokonca tam začínali možno nejaké osobné záujmy v tomto prípade. A jedného času sa udiala taká vec, že po tejto strelbe na ten kromkov dom volal Mikuláš Černák do auta, keď šoferoval cez autotelefón Robertovi Holubovi. Pýtal sa ho, že čo sa to tam deje u vás na tom východe. A Robert Holub mu hovorí, že čo sa ty staráš, čo sa tu deje na východe. Staraj sa o to, čo máš v Banskej Bystrisi. Černák mu na to hovorí niečo v zmysle, že aha, takže ty takto. No dobre teda. A položil telefón. Tedy to možno ešte ani jeden z nich neuvedomoval, alebo možno áno, ale tento telefonát ich na dobro rozdelil a od tejto chvíle už boli rivali. Pretože holub si dovolil mu ako oponovať a na to nebol Černák zvyknutý. Holub bol vždy právočári a Milan Reichel mu hovoril, že uh, ani nevieš, s kým si si začal a dávaj si veľký pozor, lebo si ho urazil a to on proste nenechá. Len tak. Ešte, keď končil tento telefonát, tak uh, si dávali tam nejaké výhrážky a Mikuláš Černák mu navrhol, že nech mu to povie do očí. Že to, čo mu povedal. Tam použil nejaké vulgarizmy, čo to nechcem publikovať. No a Holub povedal, že nemá problém, že on je v Košiciach, že už aj točí auto do Prešova, že nech sa stretnú niekde na poceste. Tak tuším, Prešova alebo Poprade mu Mikuláš Černák hovoril, že za dve hodiny je tam v hoteli Dukla. Tak Robo otečil auto, že idú tam a po 30 minútach Mikuláš volal, že mu to jednoducho nevíde, že sa neskôr stretnú v hoteli Gerlach tak holu povedal, jasne, není problém, tak to zrušil a tuším na druhý deň, alebo ako, išli do toho Gerlachu a ani tam neprišiel Mikuláš Černák. Poslal tam na mesto seba svoju pravú ruku Kána, ešte s jedným chalanom, ktorý sa volal Cemi a ten bol z Dunajskej stredy, už v tej dobe pracoval pre Černáka. A tí mu vysvetovali, ako sa nemohol Mikuláš dostaviť, lebo niečo tam ešte musel riešiť v Lanským a tak. A Holup povedal rovno aj pred nimi, že on vedel, že tam nepríde, lebo že nemá na to gule. Proste, že sa tam ukázať. A vtedy ho Reichel zase hamoval, že dávaj si pozor, lebo Miki to nenechal len tak. Potom z toho zišlo z nejaké takéto povedzme rivality, na chvíľku sa to utišilo a medzičasom v zákulisí už ten kolárik, ktorý podvedol tohto holuba a neznesol to, že od neho taký závislý a holub ho neustále sekiroval spolu aj s tým Horvátom. Horváta dokonca v tej potičke ohľadom toho Chorváta, braca sa tam tuším aj pobili, je pohádali a tak. A neboli mu už takí zaviazaní. Takže vycítili, že je tam nejaká silnejšia ryba, tým mám na mysli Černáka, a oni začali už robiť pletky s tým. A nejakú dobu predtým, niekoľko mesiacov, predtým, pred to roztržkou, kedy sa to celé spustilo, Kolárik krstil syna a zavolal si ako krstného otca Mikuláša Černáka. To holuba ako veľmi šokovalo a možno aj troška sklamalo, No, nepovedal na to absolútne nič a on sa zúčastnil toho krstu, lebo Kolárik mu bol v podstate, sa mi zdá, švágor, že malého sestru. Takže tento kolárik to spravil tak, že Mikuláša Černáka si dal za krstného otca. Tým si zaistil možno nejaký príbuzenský vzťah a väčšiu prázeň tohto Černáka. Lebo Kolárik sa videl ako budúci boss toho imperia, že on tam bude ten najväčší kápo. A Horvát sa rád nechal akože zviesť pri tomto Kolarikovi. Oni boli, tým, že boli spolu v tej partii, tak boli nerozluční kamaráti nejako. No a Kolarik už začal neskôr chodiť čoraz častejšie do Banskej Bystrice. Holub to aj zistil a aj sa tak už k nemu choval rezervovane. No a bola to taká, začínala to byť veľmi vypätá doba. Veľmi aj Holub rozmýšľal dopredu čo ako títo ľudia okolo toho. Už robili si, každý si išiel povedzme svoje. A začalo to byť veľmi také napäté. Až to vyústilo do jedného obrovského honu na bossa slovenského podsvietia, Roberta Holuba, o ktorom si o chvíľu povieme. Chvíľu na to nastala ďalšia roztržka medzi Holubom a Mikulášom Černákom, ktorá to už úplne akože upevnila Stretli sa v hotelu Gerlach. Predchádzalo tomu, predchádzala tomu taká vec, že jeden autíčkár prišiel za holubom a ten ho žiadal o ochranu pred Černákom, lebo ten ho nejak neumierne vypaloval a moc sa mu vyhrážal. Pýtal od holuba ochranu za to, že teda jeho partia mu bude platiť nejaké pravidelné platby a podobne a povedal mu medzi rečou, že keď sa rozprával s Černákom, tak sa vyjadril o Holubovi, že to je len bitkár, ktorý sa najviac nezmôže. Že od neho čakať nejakú ochranu je bezvýznamné, lebo on sa vie iba byť a nič viac. Že nemá gule na to zobrať zbraň a niečo sám vyriešiť. To povedal tento autíčkár Holubovi. Na neskôr sa Holub stretol s Černákom opäť v hoteli Gerlach medzi nejakou inou vecou pri nejakej debate a tam mu toto prednesol. A on bol veľmi rozčúlený, holuba sa to dotklo, čo mu povedal ten naučičká. A on začal vykrikovať Černákovi, že o čo je on lepší mafián, než ako ten holub. Hovoril mu doslova, o čo si tí väčší mafián, než ja. A Černák na to nepovedal nič, asi videl, že to nemá zmysel, alebo ozaj nemal také gule na holuba tak sa len zdvihol a odišiel z toho stretnutia. Milan Reichel sa v jednom rozhovore pre médium nechal počuť, že pár dní na to, keď komunikoval s Černákom, tak Černák mu povedal, že chlapca som už vybavil. Na to Reichel sfúkol holuba, že vidíš to, za to, že máš veľkú hubu, tak chlapec teraz na to doplatil. Toto bol posledný klinček do rakvy a začal sa ten známy súboj medzi týmito ľuďmi. Robert Holub odišiel s rodinou a ešte s Reichelom a tuším jeho rodinou, na veľkú dovolenku na Kranátskej ostrovy, z ktorej Rajchel troška predčasne odišiel. On tam zostal ešte o niečo dlhšie s tou rodinou a Rajchel ho stále navádzal na to, aby sa už vykašľal na ten špinavý biznis, že však má zarobené dosť a že už to je veľmi nebezpečné, situácia veľmi vypetá z každej strany a nech prejde do legálneho biznisu. Tak Holub na to povedal, že nad tým porozmýšľa a dosť sa tá predstava aj lákala a nakoniec sa so tak aj rozhodol. Milan mu ešte predtým v Taliansku ukazoval, ako tam žijú ľudia, ukazoval mu tam nové stavby, apartmány a nové vily, domy. Povedal mu, že vidíš to, kúpi si takúto vilku a môže si tu kľude žiť a nechodiť sa na dovolenky, ale zažívať to každodenné a mať svetý pokoj. To ľuba presvedčilo a rozhodol sa so naozaj, že s tým skončí. Hneď ako prišiel z Kanárských ostrovov, dal si zavolať Kolárika, Horváta, Šaniho, Dušana Borženského a Fabiana. Povedal, že on končí, rozdelili im úlohy. Kolárik s Horvátom mali mať košice, Fabo s Boržom, s Boržom si mali nechať prešov, každý reši ešte plus to svoje okolie, rozdelili im chlapov. A začali sa hneď oni medzi sebou hľadať, kto bude šéf, tak on buchol po stole a rozhodol to, že budete šéfať spolu. Že ja sa na istú dobu sťahujem Z tohto celého všetky aktivity, zmluvy dočasne <coughs> poprikladal na svojich spoločníkov, ako Evelyn, ten erotický salón, mesokombinát kombinát. A tak pekne to porozdeľoval a v podstate tú skupinu tým pádom rozpustil len to Mikuláš Černák a spolu ešte nevedeli, že vlastne tá jeho vražda bola úplne zbytočná, lebo on sa chcel z toho stiahnuť a chcel byť normálny kultivovaný podnikateľ ako ten Reichel. So ženou si vyhľadol luxusný dom, kde sa chcel odsťahovať. Teraz už neviem presne, či to bolo v tom Taliansku alebo niekde na kraji Slovenska. Nejaká luxusná vila a mal záujem kúpiť, tam sa teda usadiť chlapík za to pýtal 20 miliónov a povedal aj tým svojim spoločníkom, že keď dá cenu na 15, že ho hneď berie a presťahuje presťahuj tam celú rodinu, budú si tam žiť v tom luxusnom dome. Žene ešte pri nejakom rozhovore tej svojej manželke slúbil, že na tom dome budú mať zlaté kľúčky zo zlata. Tak jeden pekný deň sa stretol so svojím osobným zlatníkom, ktorý bol cudzieho pôvodu, tuším Albánec a mali sa stretnúť na čerpacej stanici Slovnaft v Košiciach. Práve kvôli tomu, že mali dohodnúť to, že holub má nejaké zlato a chcel mu to zlato dať, aby z toho vyrobil nejaké veci a samozrejme prebral s ním aj tieto zlaté kľúčky. To je podľa výpovede jeho manželky dôvod toho stretnutia. Tam sa udial prvý taký stret, alebo hon na tohto holuba. Prišla motorka, strelec začal strelať zo samopalu, ten sa zasekol, strelci ušli. V tej zápletke sa holub iba nejak sklonil, schoval za auto, ten jeho zlatník impulzívne vyťahol pištol, strelal po nich naspäť. Zásah nepadol žiadny, motorka zmizla. A keďže holub bol veľmi dobrý kamarát už od malička, a no, zález on kromkom a dobre sa poznali, poznal presne jeho postavu, jeho štýl jazdy na motorke, tak bol presvedčený, že to tú motorku šoferoval Alois Kromka. Ich dával hodinu do bezpečia svojim sekuričakom alebo teda členom tej uh, CBS Sekura, dal strážiť celú rodinu v tých Vajkovciach. Jednoducho boli ostražití, začal sa veľký zhon, auta začali behať križom krášom po okolí, po Pršovej, po Košiciach. Všetci zisťovali, čo sa vlastne stalo, kto bol tým pravým útočníkom, alebo kto si ho objednal, kto bol za tým. Holo bol presvedčený, že to je teda ten Alex Kronka. No a teraz, keď to zoberieme späť, troška to pretočíme, tak zase vám poviem pohľad na to vypovede Mikuláša Černáka, ktorú uvedol vo svojej knihe a teda oficiálne aj vyšetrovateľom v roku 2015, keď sa priznal k útoku a objednávke tejto vraždy a opísal komplet celý ten proces, ako to prebiehalo, tento prvý útok. Takže jedného dňa pri, prišiel za ním Žemba, požiadal ho o stretnutie, oni sa stretli a tento Žemba bol vážený pán z popradu, podnikateľ údajný bos popradský. a ten mu povedal, že má nejakého známeho Jana Dopyriaka, ktorý keď si spomeniete, niekde v úvode som hovoril, že, alebo tak v strede, že tento dopiriak bol ten bývalý policajt a donútil alebo dotlačil Holuba do toho mesokombinátu. Akci si tam rozdelili rovným dielom a boli tam spoločníci. No a tento Žemba hovoril Černákovi, že ten Dopiriak by chcel odstrániť Holuba, pretože bol zase pažravý, chcel ten mesokombinát úplne pre seba a možno sa tlačil do tých aktivít aj ohľadom toho VSŽ, lebo boli v jednej bande a tá cbs im patrila a tá strážila to VSŽ, takže tieto aktivity ovládal spolu s Holubom, lebo nejakou formou spolu spolupracovali. No a Žemba mu povedal tomu Černákovi, že keby sa to udialo, že sa podarí toho Holuba zlikvidovať, tak bude z toho slušená kávu. Toto hovoria viaceré výpovede týchto svetkov a uvádza to aj Mikuláš Černák priamo vo svojej knihe. A niečo na kávu znamenalo podiel v tom mesokombináte plus nejaké finančné ohodnotenie. To na kávu on tam preklada takým štýlom, že to znamenalo niekoľko miliónov slovenských korún a podiel v mesokombináte, veľmi prospešnom, vo forme akcií. No Mikuláš Černák, keď si dal dokopy všetky tieto veci, tak povedal, že si to prejde so svojimi spoločníkmi, čo bol tedy uh, Jan Kán a uh, Miloš Kaštan. Počasie sa zhodli, že to teda spravia. Zavolali si na to na ten prvý pokus bratov Melovcov. Uh, Mikuláš Černák mal osobný záujem na tom, lebo chcel presadiť svoju moc a videl za tým, že ovládne aj nejakú časť toho východu, uh, pozostatky skupiny pohľubovi, čo zostanú. Rezešovci možno zahrali nejakú aktivitu s tým Sviechotom, cestou do Piriaka. Do chcel svoj podiel v mesokombináte. Mikuláš presadiť svoju moc. Rezešovci chceli, aby holub sa troška stiahol. A Sviechota taktiež chcel sa zbaviť holuba, aby si zabezpečil toho fleka v, tom, v tých východoslovenských železárňach. Čiže takto sa stretli zaujímy mnoho osôb na smrti Roberta Holuba, bosa východného Slovenska, ktorý už v tej chvíli dokonca bosom ani nebol, pretože on sa úplne zbavil tých svojich aktivít, a rozložil právomoci iba na tých pozostalcov tej partie. A čo bolo jasné, že Holub, keď odtiaľ úplne by sa stiahol alebo odišiel, tak oni by to neuniesli a nerozdýchali tak teda ľahko, čo sa ukázalo aj potom vo vojne gengov v Košiciach po smrti Holuba. No, Mikuláš Černák na túto ponuku teda súhlasil, zavolal sa na to tuším bratom Melocov, bol tam ten CMI z Dunajskej stredy a prvá akcia mala vyzerať tak, že jednoducho sa prezlečil za policajtov, dvoch z nich prezlečil za policajtov, prídu do tých vajkoviec a vyvedú Holuba, že teda na výpoveď ohľadom nejakej udalosti. Že normálne k ľuďom mu tam zazvonia a zoberú ho na favoritke zabezpečili si ešte favorit. Na tom veľmi často jazdili policajti a vyšetrovateľa v tej dobe. A teda, že ho vyvedú, a keď ho vyvedú, tak už to nechajú na tých okolnostiach, čo ako bude a jednoducho tam dajú dole. Že ho tam odstrania, keď už bude ako oddelený, separovaný. Takže takýto mali plán, aj vyrazili, celé to dali dokopy, všetko, vyrazili na cestu o, tam, do tých košíc alebo teda do tých Vajkovec, na východ. A v asi polke cesty Černák zbadal, že sa na nich nalepilo nejaké vozidlo. Oni si v prvej chvíli mysleli, že sú to siskári, no, vlastne agenti Slovenskej informačnej služby, ktorí neustále monitorovali tieto organizované skupiny. Tak sa sťahli, tak sa otočili, stiahli sa a že to je jednoducho neúspešné. Potom bol plán číslo 2, zorganizovali znova taký výpad alebo výlet za pomoci týchto ľudí. Bol tam údajne Kán, Černák, títo Melovci, alebo iba, iba Ivan Melo, ten Cémy. A už aj tí ľudia, čo zradili holuba, bol tam Kolárik, Horvát, ten Šani. A ešte sa k ním pridal, Tošin Satmári, toho sa mi zdá, že Kolárik stiahol. Zabezpečili im v Košiciach byt, No ale Kolarik vybavoval tento byt takým štýlom, cez nejaké kontakty, cez nejakého známeho, ktorý ho poznal a medzi rečou sa nejak prekecol, že na čo to chcú. On tomu človeku dôveroval, nie je jasné, že to bol ten človek. A tento povedal Holubovi. Tak zmobilizoval zase svojich policajtov a poslali do toho bydu, bytu, aby, aby ich zobrali. Oni ešte chceli večer tuším, celá tá partia sa ísť previesť z autách trocha okolo tých vajkoviec, pozrieť nejaké možno unikové cesty a podobné veci, že si to prejdú. A jak vyšli z toho paneláku, tak tí policajti už tam boli normálne ako kuklači, ich pobrali, Melovi sa podarilo újsť, tam niekde cez to sídlisko križom behal, lebo policajti mali baterky, bola tma, bol tam veľký zhon, veľa ľudí a tak. Ledva stihli pozahadzovať pištole, a tuším, že Kánovi jediné našli pištol pri sebe, za čo bol neskôr aj tuším súdený za nedovolené, nedovolené ozbrojovanie. Čiže zlyhala aj táto druhá akcia, pretože Holub sa o tom dozvedel vďaka tomu, že kolárik bol taký, aký bol tak vybavil aj ten byt. Černák teda povedal, že chce ísť na istotu a zavolal si na to svojich priateľov z Bratislavy, Sikrovcov, Lališa, prezývaného Kýbel, spolupráci s jeho nájomným vrahom alebo zabijakom, Jozefom Roháčom. To bol odborník na vybušnení, veľmi dobrý zabijak, ktorý pracoval prevažne pre Sikorovcov a ojedinili, v niektorých prípadoch si ho prenajali aj iné organizované skupiny, neskôr tuším aj Černák a podobne. Dohodli sa čo a ako, Černák predniesol svoj plán, že ako to spravia, Lezokonka tam bol vtedy na motorke, ktorú ukadol nejakému Nemcovi a dohodli plán, že Horváth navrhol, že viláka. na nejakú čerpacú stanicu Holuba, kde pravidelne sa stretávali, že ho tam vyláka a oni tam priletia na motorke, urobia čo majú a jednoducho zmiznú. Takže to sa aj celé stalo, zomlelo, znova išli do tých košíc a tam už sa nevybavoval žiadny byt, ale išli priamo na bytomu Mal veľký trojizbový byt, svoju rodinu, ženu, deti poslal preč, aby tam neboli niekam do bezpečia s okrocom alebo niekomu, aby mali ten byt pre seba. Tak tam dorazili jeden večer, Horváth tam priniesol veľkú tašku plnú zbraní, tak to hodil na stôl a Mikuláš povedal tomu rohačovi, nech si vybere zbraň ako chce. Videl tam pekného škorpiona a on trval na tom, že si zoberie škorpiona. Ešte ho Černák aj upozorňoval, že nie je to príliš dobrá voľba, lebo tie škorpióny nie sú príliš spolahlivé. On trval na tom, že chce toho škorpióna, že keď má strelať z motorky, za jazdy, že proste je to jeho robota, že chce škorpióna. Tento Kromka celú cestu v Banskej Bystrici išiel na tej motorke s nimi, že on sa nechcel tlačiť v aute, išiel na tie motorke a nakoniec aj vymysleli ten plán, že budú na tej motorke, takže nechceli to zhaňať niekde v Košiciach, Takže tam išli, naplánovali celý ten útok, Horvát nejak vyťahol toho holuba, on zhodou okolností ako riešil tie veci s tým Zlatníkom, tak sa stretli. Tie okolnosti prišli tak, že sa stretli na tej pompe, Horvát očakal v tej pompe vnútri. Došlo tam holub s tým Zlatníkom, oni ešte vonku sa niečo vybavovali, niečo riešili, v tom priletela motorka, ktorú šoferovala Alois Kromka, prezývaný čistič, za ním sedel Jozef Roháč, prezývaný Čapica. A ten spustil palbu, no samopál sa zasekol, strelba bola neúspešná. a zapätí tento zlatník holubov začal strelať, strelbu opetovať. Nepadol vlastne žiadny zásah a útočníci zmizli z tej pumpy. Následne bol sled udalosti taký, že holub bol presvedčený, že na tej motorke bol kromka, že sa mu nejak chcel pomstiť alebo niečo podobné, už mu bolo jasné, že asi Mikuláš Černák ho nahúckal proti nemu. A tak ho začal hľadať. Začal ho hľadať, nikde nebol, lenže v tej chvíli už ho ukrýval Mikuláš Černák v Banskej Bystrici. Začalo hľadať, nenašiel ho, tak vzali jeho brata. Vzali brata Lojza Kromku, ktorý z podsvetí z mafiou nemal absolútne nič. Bol to vraj úplne nejaký obyčajný čašník a podobne. Zobrali ho do tých vajkovec a chceli od neho dostať. Holub mal iba ten zámer Podľa vypovedí tých jeho komplicov a tej manželky Že len zistiť kde je ten Kromka nech mu aspoň povie, tak vôbec nemal v pláne ho zabiť. Udáva sa že Holub sa vyhrážal že pozabíja Kromkovi celú rodinu On Bude ich brať po jednom kým sa neukáže a takéto veci Je to dosť diskutabilná verzia je to aj možné aj nemožné Ale oficiálna verzia je taká, že sa vyhrážal, že Kromkovú hlavu donese osobne na východ, tam ho niekde vystaví a ukáže všetkým, že s holubom musí neradno zahrávať. Ale taká tá poctivejšia verzia aj z výpovedí ľudí, čo s tým mali čo spoločné, je, že z oba toho Kromkového brata do tých vajkovec, tam akože dostal nejakú nakladačku, že ho tam byli hovorí sa, že ho tam mučili, ale pravdepodobne ho iba byli. Alebo holub mal ten zámer, že pod nátlakom zistiť, aby mu povedal, kde sa jeho brat nachádza. No a verzia je taká, že ten Horvát, ten Šaní, čo v podstate s kolárikom zradili holuba, to hral ešte pred holubom na takého ako priateľa, bol tam prítomný pri tom mučení alebo získavaní informácií z tohto Kromkového brata. A veľmi iniciatívne ho tam akože začal mlátiť a nakoniec ho zastrelil. Dokonca hovoria, že Holubovi sa to ani nepáčilo, že proste mu preskočilo, že tam na neho vybehol, ale už sa tam sledu dal, si nedal späť a jednoducho išlo o to, že tam Kromkovho brata zbili, zastrelili a potom ich poslal, nech sa zbaga toho tela. Kolárik tam ešte umýval, jednoducho tú miestnosť nejakú vykachličkovanú. A ešte roky, rokuce potom tam našli vyšetrovateľia stopy krvi potom to tomto Alojzovom bratovi. Dozvedel sa to ale skromka. Ten zase začal vystrajať, že proste mu zabil brata, že chce zabiť jeho rodinu. Išiel za Mikulášom Černákom, s sa mu tam rozplakal, že nech s tým rýchlo čo urobí, že on je úplne bezmocný. Tak z tej obavy Mikuláš Černák urýchlil celé tie veci. V rýchlosti ho napadol taký plán aj s tými jeho, s tými jeho komplicmi, že vylákajú holuba do Bratislavy a pod to zámenkou, že Černák mu povie, kde sa Kromka skrýva. To sa aj stalo zavolal teda Holubovi, že počúvaj ma, chcem ti teda pomôcť a ven ti povedať, kde sa skrýva Kromka, že prídi do hotela Danube do Bratislavy a v je byt, kde sa schováva tento Kromka. Tak Holub hneď zobral všetkých chalanov, nasadali do auta, tuším ešte v ten deň alebo nejak na to. Zišli dole do Bratislavy, celé sa to malo udiať pred hotelom Danube, tamto Mikuláš Černák naplanoval opäť kooperácii s tými sikrokami, sikrovcami, s Lališom, Havašim, tuším. Rohaž mal byť opäť strelec, ten si na to vybral už nejakú spolahlivejšiu zbraň. A plán bol taký, že si tam sadnú do toho hotela Danube, toho holuba, že troška skúsi ukludniť, pohostiť. To sa uvádza vo svojej výpovedi a knihe, a teda za to zamienkou, že pošle medzi, časom chalanov skontrolovať, či je ten kromka na tom byte. A keď áno, tak tam teda holub môže ísť. Celé to naplánovali v lobby bare hotela Danube. Oproti ceste tu bola ešte nejaká kaváreň alebo reštaurácia, ktorá mala veľmi pohodlnú terasu. Tam tiež veľmi radi prednávali nejaké obchody a stretnutia. Tak najskôr boli tam na terase. Holub tam prišiel, a posadali si teda, niečomu ponúkol nápite alebo ja neviem a debatovali o tom celom útoku. Mikuláš Černák to hral také ako nevyňatku, že čo sa to, ak sa to mohlo stať, ak sa to mohlo prihodiť. Potom bolo, tuším, už zima alebo boli hladní, holub navrhol, že ti sa nejdú schovať dovnútra, tak prešli do toho lobby baru test, testu hotela Danube. Tam si posadali do tej kaverne, a, ktorá bola súčasť vestibulu. A posadali si tak, že sedel Černák oproti, Černák vedľa neho holub, oproti si sadol Fabián. Zvyšok chalano nechal tuším sedieť vonku, alebo ti postavali vonku, tí holubovci. A bol tam ešte Borža, čo bol taký jeho ochrankár, alebo vždy bol ako mu na blízku. Ostatní chalani už tam sedeli, aj Sikorovci, aj Černákovci a nešak všetci vedeli čo sa tam ide udiať. čiže neskôr sa ukázalo, že boli z toho všetci úplne v šoku a pre pre prekvapení. Takže tam sedeli, nejak sa v kľude rozprávali, čo a ako, potom prišiel elegantný pán v bledom obleku, oblek mal preložený cez ruku, vošiel dovnútra zistil čo a ako, zistil nejakú situáciu, len tak prešiel pohľadom, našiel holuba, začal strelať, vystrelil na neho, tuším, tri rany, hovorí sa, že jedna bola merená na hlavu, ale strelila ho nejak, ho zasiahla iba cez líce, nejak do ramena, potom ďalšie mali byť do tela, Mal byť dostrelený tuším trými, tromi ranami, hneď na to stával ten Fabián, ten jeho verný pobočník, ktorý sa ho chcel zastať, siahal po zbraní, ten sedel chrbtom útočníkovi, takže schytal hneď dve rany do chrbta. Neskôr kriminalisti hovorili, že to boli také rany, že ten skonal na mieste. A už sa dvíhal Borža, ktorý sedel na stolčeku niekde vedľa alebo nejak krížom a na to zase naskrákali Černákovci a Sikrovci ho zadržať, tí čo vedeli o tom útoku. To už Černák predtým naplanoval, no, že si takto posadajú a že treba strážiť tých ostatných holubovcov, byť pripravený, aby jednoducho sa nepodarilo nejak zakročiť proti protiútoku. No tento Borža bol veľký silá chlapák, takže prekonal tých chlapov v tom amoku, vyťahol zbraň, začal na všetkých tam mieriť. Hovorí sa, že mieril prámo Černákovi s tou zbraňou do očí, a všetci mali im takto hore, že niekto nič, taký akože v šoku. A on len povýchodňársky nejak niečo zamrmlal, že kde je, kde je? A Černák ukázal, že išiel tam von cez vestibul, cez bočný vchod. roháč ten útočník, nevyšiel kade prišiel, cez ten hlavný vchod, ale cez nejaký bočný okolo personálu, že hneď za barom. Tam už čakal ho auto, tuším, to bol ten Havaši alebo niekto od neho a čo ho mal zaviesť niekam do bezpečia. Takže takto sa to celé odohralo. Hneď na to tam prišli jednoducho policajti. Ostali tam títo dvaja mŕtvi. Fabo, verný pobočník, ktorý aj v poslednej chvíli chcel položiť život, bol ochotný za holuba, Teda holub, ale holub nemal tie zranenia smrteľné ako ten Fabo, a bol prevezený na Kramáre do nemocnice, to je nemocnica v Bratislave. Tam bol hospitalizovaný na Are najbližších 11 dní. Nakoniec sa všetci teda rozprchli, tí jeho hneď ušli, že je to tam nebezpečné v Bratislave, tí hneď ušli, Boža sa tam schovával niekde v kríkoch, čo udáva vo svojej výpovedi, on vlastne ešte teraz sedí vo vezení a on to, onom to mi povedal, že jak vyšiel von, hľadal toho útočníka, nevedel ho nájsť, tak sa impozívne schoval medzi nejaké kriky, čo tam boli. Tam bol dlho schovaný, odtiaľ videl už ako policajné majáky, ako to tam vyšetrujú celé, čo sa tam deje a podobne. Neskôr našiel nejakého taxikára, ktorého si tam stopol a ten ho odviezol až do Košic, aby bol v bezpečí. Svedkovia hovoria, bola tam firma oslava nejakej prominentnej firmy a v druhej časti toho vestibulu tí všetko videli a oni hovoria, že sa tam neskôr objavili agenti Slovenskej informačnej služby a osobne si to prišiel skontrolovať. Doktor Svejchota, čo sa uvádza aj v seriáli Mafiani na RTVS, ale nie to potvrdené. Možno je to náhoda, možno to tak naozaj bolo. Prevezilo na tej kamáre, dozvedela sa to jeho manželka, tá bola z toho strašne nešťastná. Hneď si tuším kúpila letenku do Bratislavy. Vo svojej výpovedi hovorí, že 11 dní skoro pravidelne letal Košice Bratislava. Samozrejme s tými holbovými pobočníkmi, už neviem presne kto tam s ochodil chodil, ale veľmi oddaný mu bol aj Olach, o ktorom som hovoril už v tomto videu niekde na začiatku. To bol veľmi oddaný jeho pracovník, tento Imrich Olach a tiež by za neho položil aj život. On zostal v Košiciach a táto manželka išla do Bratislavy na to chcela vidieť manžela, teda v akom stave, nechceli ju pustiť k nemu, tak s ním telefonovala, on povedal, že pokiaľ ešte žije, nech dá pozor na okná, nech straží okná, alebo nech ho dá previesť do nejakej miestnosti bez okien, ak sú tam závesy, nech ich určite zastrie a podobné veci. Hneď izbu strážili policajti, hneď tam dobehli aj ostatní chalani z tej cbs z Košíc a obsadili celé okolo nemocnice, sa tam kružili limuzíny, mercedesy, takých pofiderných ľudí a snažili sa to nejakým spôsobom zaistiť. Policajti mali na starosť zaistiť bezpečnosť v tej nemocnici. Oni aj vyháňali tú manželku, že nech sa nebojí, že oni sa postarajú o to a tak, že teraz je v zlom stave, nemôže ho vidieť a podobné veci. Takže takto to trvalo 10 dní celé je a ten Olach jedla tento inštrukcie, aby ochránila teda toho Roberta. A že on už vie, lebo už v Košiciach sa to hovorilo medzi tými chalanmi, že kto je za tým, asi už vedel, že Kolárik a to majú na starosti členovia jeho skupiny. A že on to ide pomstiť, on ich ide pomstiť, vie, ak kto je objednávateľ, že aj keby sa nemal vrátiť späť. Tak od nejakého kamaráta, čo mal, tuším, pár Prešové, si požičal Mitsubishi Pajero, terénne auto, vydal sa do Banskej Bystrice, že teda pôjde sa porátať za Černákom a Černák sa cez tých svojich ľudí o tom dozvedel, lebo už viacej osôb z tej holubovej skupiny sa pričlenilo k Černákovi a v podstate zradili toho holuba. Najviac ten Horvát ako Lárik. No a oláha si tam Mikuláš Černák vyčíhol a v Banskej Bystrici za nejakých okolností bol zaraždený. Neskôr v roku 2005 pri nejakom vyšetrovaní jeho hrob, plitký hrob niekde v lese jeho vykopala policia na základe svedectva. Takže takto dopadlo ale aj ten ohľad, čo išlo pomstiť v podstate kamaráta. Jedna verzia je, že ale Kromka sa vybal za jeho bratom Jozefom Džusom prezývaným Holubom do jeho bytu, že ho zabije. Aby keď sa nejakým zázrakom preberie holub, aby vedel, čo to znamená prísť obrata. Tak sa hovorí, že tedy už bol stiahnutý satmari, že Kolarik stiahol z holubovej partie aj Satmáriho na ich stranu, Černákovú a Kolarikovú, lebo Kolariku sa videl ako veľký boss, že to celé prevezme. No a nabehli do bytu tomuto Dusovi, holubom bratovi. Satmári tam mal údajne zaklopať, zabúchať na dvere, povedať, že otvorte policia. A skromkou mali nabehnúť dovnútra do toho bytu a začať strieľať. Len de, lenže bol tam aj Klešť, ktorý... Tento Klešť, bol kamarát toho dusa a s Holbovcami mali iba nejaké pletky, nebol taký oficiálny člen a schytal to duso. Medzi tým, ako búchali na dvere, sa mu podarilo cez nejaké okno a balkom preliezť nejakému kamošovi, tuším bratovi toho Hrváta, že teda došli policajti pre neho a aby ho odviezol do bezpečia, tak ten ho hneď nejak zobral, takže tomu sa podarilo ujsť, lebo vyraziť dvere sa im podarilo až na druhý krát. Čiže mal tam niekoľko sekúnd voľného času. Tento klešť tam bol len v slipoch, ten vybehol zo sprchy, lebo v sprche mal nejakú mladú babu, to títo útočníci nevedeli a hneď strelali do tohto klešťa. Takže hovorí sa, že to bol kromka, a chcel pomstiť akože toho brata Holubovho. Holubová manželka hovorí, že táto verzia vôbec nie je možná, pretože Satmári skoro vôbec nevedel po slovensky a že keby vo chvíli, keby zabúchal na dvere a povedal, že policajná akcia alebo otvorte policia, že by sa všetci rozosmiali, pretože on mal taký strašný prízvuk, že ten Jus ho poznal, takže by vedel, že to je ten Satmári. Že táto verzia vôbec nie je ako oficiálna tiež hovorila, že Kromka veľmi dobre poznal toho Jozefa, toho Diusa, lebo ako vyrastal s Holubom, vyrastal aj so bratom. To bol Holubov mačí brat, Holub ho veľmi mal rád, veľmi ho stránil od celých tých aktivít, on ako s tým podsvetím veľmi toho nemal spoločného. On si nemohol dovoliť pred Holubom ani fajči napríklad, takže to bol taký jeho malý brat, o ktorého sa Holub veľmi vzorne staral a chcel mu iba dobre. A táto jeho manželka hovorí, že Kromka by nikdy toho klešťa nezastrelil, lebo že by si ho nemal ako pomýliť s tým Ďosom, keďže vedel veľmi dobre, ako Joso vyzerá. Ale zase policajti navrhli tú verziu na základe z nejakých iných výpovedí, že vedel, že to je klešť a zabil ho práve preto, lebo tento klešť vyťahol vtedy toho kromkového brata, keď ho bral holub on ho vylákal na nejaké stretnutie, alebo nejak tak, nech, nech sa niekde stretnú a tam ho títo holubovci zbalili a potom ho dnesko vo Ekovciach pri tej bitke zabili. Takže ešte to je opreté aj o také informácie, že bolo strelané vlastne, že boli trá strelci a iba jedna zbraň strelala z iného smeru. Čiže jeden strelec musel strelať s dvomi zbraňami. No a bolo známe o že to je presne jeho štýl. Strela s dvomi zbraniami naraz. A tá ďalšia mala byť toho Satnariho. Čiže hneď mu ten byt ako vybielili, vykradli a podobne. Rovnako Kolarík ešte nabehol. Tuším, ešte v ten, v ten deň, v tú noc, alebo deň na to, nabehol Kolárik do bytu Fabia, a celý ho vybielil. Vedel, že tam má veľkú hotovosť, zlato, tie kompromitujúce materiály, čo zbierali v tom Eveline, tak ho u tohto faba, pretože mu veril, bol to jeho pobočník a celé to tam vybielili, vykradli. Takže hneď to bolo také, také Manželka sa dozvedela chvíľu na to, v tom období, že aj tohto Olaha zabili. Ona mu aj hovorila, že to je ako samovážená misia, že nech to jednoducho nerobí, ale on si nedal povedať, že mu to bolo jedno, išlo tam s tým vedomím a tak aj dopadlo, lebo ešte nestihol ani zasiahnuť a už ho Černákovci zmákli. Ona tam letala teda niekoľkokrát a myslím, že na 10. deň už večer, to bola samýzdá sobota, už večer neišli žiadne spoje, alebo veľmi zlé spoje ako letecké do Košic keďže už končili naštevne hodiny, tak v nemocnici nemohla zostať. Na hotel sa nejak bála ísť, mala ešte so sebou svoju mamu a tuším tedy aj syna Fábia, ktorý veľmi chcel vidieť svojho otca. No a bála sa ubytovať na hoteli, tak e, zobrala si nejaký taxík, čo videla pred nemocnicou a podlou, že bude bezpečí na letisku. Že tam je stály ruch ľudí aj v noci, je to celé pod kamerami, je to celé zabezpečené, tak sa rozhodla, že proste ide tam, že nemá inú možnosť. Tak tam došli do toho vestibulu a videla už, že už sú len posledné prílety nejakých letadiel. A posledné letadlo, ktoré priletelo, bolo z Prahy. Ako sedela v tom vestibule, tak si všimla elegantného pána, ktorý išiel okolo a ten na ňu veľmi dlho, niekoľko sekúnd pozeral je až do očí. Pomaly ju obišiel a potom odvrátil svoj pohľad. Následne chvíľku na to za ňou prišiel pilot, zamestnanec letiska. Povedal je teda, že pokiaľ nemá letenku, tak musí odísť. Ona povedala, že nemá problém si ju kúpiť, aby tam mohla zostať, že ona nemá kam a povedala mu nejak stručnosti celý ten príbeh, čo sa odohral. On pokrutil hlavou, že to je strašné a ponúkol jej, že tam má na letisku nejakú svoju izbu na prespatie medzi letmi, že sa môžu zložiť tam. Tak sa zložili v tej izbe. Ona bola za to veľmi vďačná, lebo to v tej chvíli veľmi potrebovala. A ráno zobudil telefón so správou, že nahlúpa na holuba na jej manžela bolo strelané ďalší krát a že to už neprežilo. V nedelu v noci, okolo 2 ráno, myslím sa to odohralo, sikrovci nachystali tomu rohačovi rebrík a mal teda udrieť akože druhý krát a dokončiť celú tú svoju rolu. Takže pri nemocnici mu sikrovci zabezpečili vysúvací rebrík. Bola tam taká pristavba k nemocnici, kde keď vidia na strechu, tak má veľmi dobrý pohľad priamo na to varárovce z okno, kde ležal tento Robert Hope. On si na to vybral zbrávneho slovánskej výroby Agram 500 s tlmičom vyšiel po tom rebríku na striežku, dostal sa na vzdialenosť asi troch metrov k tomu oknu, závesy boli zaťahnuté, ale od spodu bola medzera nejakých povedzme 20 cm, holub bol kúsok od toho okna a tak vypálil 24 strálnych rán, z toho 4 smrteľne zasiahli holuba a do bezvládneho tela padli 4 rany, holub bol mŕtvý. Následne zišiel po streche dole, potom v ako prišiel a už tam bolo nachystané auto, ktoré ho odvezie do bezpečia. Za túto vraždu mu Vigelitke odozdali pol milióna slovenských korún. On mal svoje útočisko v Prahe, kde sa schovával ešte za nejaké iné zločiny a bol hľadanou osobou a na Slovensku, alebo takto, chodil len výnimočne na takéto rýchle akcie. A teda v tú noc sobotnejšiu, čo videla táto holubová priletieť z Prahy to letadlo a toho elegantného pána, čo sa na ňu pozeral, tak neskôr zistila, že to bol ten vrah jej muža. A on sa na ňu pozeral pravdepodobne preto, lebo ešte keď to pretočíme k tým prvým útokom, ako boli schovaní v tom košickom byte a mal strelať na, na toho, holuba a neskôr aj v tom hoteli Danube, tak o, oni, títo komplici Černákovi, mu púšťali videokazetu z krštín toho kolárika, kde mu bol zakresnel oca jeho syna Mikola Černák. A on, tento roháč, na videu videl aj, aj holuba, aj jeho manželku. Čiže možno sa im stretli v pohľade preto, lebo sa mu podobala z toho videa. A možno si aj on uvedomil, že... To je ona. Takže takáto zvláštna náhoda bola. Ešte jedna náhoda bola. Medzi týmto časom, ako chodila za holubom stále do Bratislavy, tak raz pre ňu nemohlo prísť nejaké auzo na letisko, ako priletela z tých košíc, tak si zobrala taxíka. Z taxíka on sa dala nejak do debaty, povedala mu o čo ide a ten taxík hovoril, že viezol asi toho Borženského v tú danú noc po tých veciach, čo sa udiali v hoteli Danube, do Košíc. Pretože on to, je to vysvetlil tak, že tento Borža mu povedal všetko, čo sa stalo. Vlastne tak nie je všetko, ale ako čo sa celé udialo. Pýtal sa ho, že či ho zoberie do Košíc. On tedy už tuším končil službu a nemal záujem ísť do Košíc, alebo to bolo nejaké podozrivé, on však vyťahol zbraň a do košíc musel ísť, tak teda ho odviezol. A celú cestu ten Boroža strašne, že plakal, bolo mu ľúto za tým Fabiánom, za tým jeho veľmi dobrým priateľom, za Holubom a stále vykrikoval, že ich pomstí, spomínal tam Holubovú ženu a podobne. A keď ho zaviezol do Košic, tak mu aj normálne zaplatil chvíľku, tam počkal, by mu doniesol peniaze, normálne mu zaplatil celú tú cestu. Takže táto Holubová mala druhú takú náhodu, že išla právno s tým taxikárom, čo vezol tú inkriminovanú noc Boržu. Po tejto smrti to bolo strašne tragické a začali sa zbiehať cupy. Nikolás Černák ešte dokonca vraj volal, ponúkal aj svoju pomoc, že to dá na poriadok a že nájde tých objednávateľov vraždy a že keby potrebovala nejak pomoc, tak nech je pomôže a podobné veci. Ona vedela, že to je už v dobe, že to bolo také špinavé a vypočítavé, ale uznávala aspoň jednu vec, že sa jej ponúkol na tú pomoc a je presvedčená, že keby ho niečo poprosila tak by ho naozaj pomohol na to tí, ten koleárik Horváda a títo holuboví privrženci ich to ani neapadlo práve že oni ju obrali úplne o všetko pod natlakom ju donútili hlavne ten horvát ju prinútili aby všetky práva zarábania s majetkom, ktoré mala prepísala na nich, na Kolarika, na Horváta. Čo bol ten hotel Evelyn a podobne. Ten Dopiriak neskôr sa schovával na psychiatrickej lečební a očiaľ niekde zmizol. Lebo ten mesokombinát nakoniec sprúbali úplne iní ľudia a vysačkovali z toho dokonca aj toho Dopiriaka, čiže ten dopadol veľmi zle. A neviem, či bol potom odsudený alebo ako dopadol. Alebo zastrelený, neviem. Takže nakoniec sa z toho meso kombinátu nezmocnil ani on. Kolarik, ako sa dalo predpokladať, vedel s Boržom veľkú vojnu. Kolarik chodil všade po kušiciach a hovoril, že on je tu teraz bols, on je tu teraz bols, ale nikto nerešpektoval, všetci vedeli, že to je obyčajný taký poskok a takisto aj Horvát. Ten dokonca Kolárik s Horvátom celú dobu držali spolu a spolu aj podvedli toho holuba a videli sa ako posovia, lenže ako posa videl hlavne Kolárik. A temu to Horvátu by nezostalo absolútne nič. Kolárik ho vyšachoval úplne zo všetkého. Horvátovi jedine čo zostalo, že vyderal tú v po holubovi a snažil sa ju oprať úplne o všetko, o špierky, už keď prepísala všetkým tým supom aj kolarikovi a tak tie podiely, tak... Nelostalo absolútne nič a jej stále volal, vyhrážal sa jej, jej sestre. Až keď potom peniaze, tak prišiel pre nejaké peniaze, zo so so v ruke a tak kolarik si doniesol právnika na nejaké stretnutie, kde mala prepísať nejaké podiely alebo teda povedzme nejaké dedické konanie. Kolarik právnika poslal na chvíľku von vyložil zba na stôl a povedal jej teda, ako to bude, čo má ako spraviť. Ona chudiatko bola úplne sama. Tak spravila to tak, ako chcela. Povedala mu k tomu ešte svoje, svoje nejaké slová. A tak to skončilo. Kolári neskôr vo vojne s Boržom bol zostrelený samopalom, keď ráno vyšiel zo svojho bytu. Horváts skončil úplne na mizine. Nezostalo mu absolútne nič, nebol zrešpektovaný. Jediné, čo mu zostalo, tak vydierať svoju vlastnú rodinu v podstate. A potom svedčil ešte v nejakých veciach. A tento Dušan Broženský, on naozaj ovládol ten Prešov. Tam mal svoje aktivity, tam ho všetci rešpektovali, pretože vedeli od žíva, že ako je na tom. A on sa jediný tejto vdový holbovej aj zastal. Lenže do začiatku nemohol úplne, pretože tiež nemal akože nič. A hovorili, že ak sa dá na nohy, tak aj pomstí tú smrť holubovú a on bol nešťastný z toho, tam stačil dvoch priateľov na život a na smrť a najviac sa pomohol aj, sa aj posnažil pomoc tej holubovej. Ona neskôr odišla do zahraničia, kde žije doteraz, pretože na Slovensku už nemohla zostať, keďže bola úplne sama a nevedela by sa obrániť. Ešte z holub zažívam mal dohodu s Milanom rachelom, že keď sa niektorému z nich niečo stane, tak ten ostatný sa postará o tú rodinu. A to bohužiaľ nemohol ani ten Reichel, keďže on už tedy sám bol na úteku v Taliansku a nakoľko nebol prítomný, tak sa nemohol až tak postarať o tú, o tú, o vdovu. aj tuším, neviem, či Reichelová mama alebo niekto prežité prvé chvíle, ukryť bola chvíľku na tej chate a potom sa to nejak tak vyrobilo. Nastala tam obrovská vojna medzi kolarikovcami a boržovcami. Kolarik samozrejme to imperium nevedel ustať v Košiciach, on ako došli peniaze alebo nejaké nápady, tak jednoducho skrachoval. Černák im povedal, že vďaka mne ste sa zmocnili teraz východu, môžete tam teda byť akože šéfovia, ovládať to, ale budete mi dávať takúto, takúto čiastku pravidelne mesačne. A vôbec ma nezaujíma, či ho zoženiete alebo nezoženiete, ale musím ho mať. Čiže oni za sebou vypiekli a mali ešte niekoľkonásobne horšieho bossa nad sebou, než mali predtým. Kolák si myslel, že bude s Černákom nejak spolupracovať a vládu nad Slovenskom alebo čo, ale to tak vôbec nebolo. Takže oni úplne rozkradli, rozpredali všetko po Holubovi, čo sa dalo, pokradli všetky autá zo tých Vajkovec, pozemku z Areálu, zo všetkých skladov. Všetko popredali, aby mohli splácať tie obrovské čiastky tomu Černákovi, na ktoré si ho narokoval. A ako som už hovoril skôr, oni nemali Filipa, ani Horváda, ani tento Kolárik, aby vedeli ten biznis nejak ovládnuť a ďalej viesť. CBS postupom času, ak sa všetci do, dozvedeli, že holub je mŕtvý, vypovedali zmluvy, chlapi odchádzali do iných skupín, no, už sa zakročila policia, lebo to už bolo strašné s týmito vraždami, s tou popravou, takže veľa z nich zabala policia a celé to imperium sa úplne rozpadlo behom chvíli. Jediný, kto to udržal, bol Borža sám v tom Prešove. A ten doplatil zas doteraz sedí vo vezení a doplatil na nejaké boje v neskôršom období o ovládnutie tohto impéria úplne inými ľuďmi. CBS Sekura sa premenovala po takom dlhšom období na CBS Civilno-Bezpečnostná služba OKI, ktorú vedel okoličaný, čo je zas úplný príbeh novodobí holubovcov. Takže takto dopadol mafián, ktorý v podstate ani, dá sa povedať, nemal na svedomie nejaké vraždy, ale bol to šikovný obchodník, podnikateľ a už chcel z toho biznisu naozaj vystúpiť a bol naozaj aj veľký. Ako veľkolepý tým, čo dokázal vybudovať. A keby sa neodohrali okolnosti, aké sa odohrali, tak by bol možno buď ten najväčší boss alebo vážený podnikateľ v tejto dobe. Tá jeho smrť už v podstate nebola ani potrebná, ale okolnosti prišli tak, ako prišli. Veľa z vás pozerá moje videá a nemá dole odber. Preto ak nechcete, aby vám nejaké ušlo, určite ho dole pod videom dajte. Ak sa vám video páčilo, dajte like alebo napíšte do komentára zasa nejaký svoj názor. Ďakujem pekne a ďakujem za pozornosť.